Prajem dobrý deň, vítam vás na 22. zasadaní obecného zastupiteľstva. Návrh programu dnešného rokovania, kontrola plnenia uznesení, interpelácie poslancov, správa o obecných novinách, hospodárenie obce Lendák za prvý polrok 2016 a monitorovacia správa o plnení programového rozpočtu obce Lendák 30.6.2016, rozpočtové opatrenie číslo 6, zmena zásad hospodárenia s majetkom obce Lendák, návrh predaja pozemkov prospech pána Jana Galika, návrh predaja pozemkov prospech Jana Koščaka, bod rôzne, Jan Halčín, zmena územného plánu, majetkoprávne vysporiadanie cesty na Vysokej hore, návrh na vymenovanie komisie na pomenovanie ulic. No a chcem vás ešte informovať po nájomnom pri zdravotnom stredisku toho pozemku, čo sme chceli na parkovisko. Materiál Ondrej Gírga stiahol späť, takže toto, či Jan Gírga, toto oni na vlastnú žiadosť stiahli materiál späť, takže toto nie. Návrh programu rokovania, sú nejaké pripomienky? Dávam hlasovať, kto je za. Okay, ďakujem. Kontrola plnenia uznesení. Kontrolórka poslala kontrolu plnenia uznesení. Uznesenia sú plnení. Ku uznesenia má niekto nejaké pripomienky? Ideme na interpelácie poslancov. Nech sa páči. Páči sa. Interpelácia. Pán starosta, teraz rekonštruujú elektrické vedenie v obci, asi VSE. A mám už dlhšie také dopyty od občanov, že keby to mohlo ísť zemou, nie takto v lufte, že to špatí. Nedalo by sa do budúcna dohodnúť s tými elektrikármi, zaviazať alebo tak, aby to aspoň na nových uliciach šlo zemou. No. To je jedna časť. No, keď vieš... Na nových uliciach môžeme si dať podmienku, že môže ísť zemou. Aj toto má svoje výhody aj nevýhody, ale na nových uliciach áno. Na uliciach, kde robia oni rekonštrukciu, tam to nevieme. Tam to nevieme, lebo je problém aj v cestách, pretože ono je špatí to povrchu, len my máme urobené teraz asfaltky, a kde by ten kábel išiel v tej zemi. My už máme v zemi, ako nie je to také jednoduché. To znamená, že na nových cestách môžeme prijať zásadu, že každá a jedna nová ulica, ktorá bude, budeme trvať na tom, aby bolo v prvom rade zemi. Prijal by si to za svoje? Neviem, keď že by to v budúcne bolo taký, že bolo by to krajšie možno? Vieme prijať zásadu, na ktorej sa dohodneme, že nové ulice len. Toto, čo bude nové projektované, bo už máme napríklad aj prednú hodu, ktorá bude nová, už tam sú projekty schválené, tam sú už v zemi niečo v zemi. Takže nové áno, nie je problém. Horšie je to, hlavne, problém by bol v tom, že kde to smerovať, kde ten kabel umiestniť, ale s novým ako nie je problém. Dobre, keď môžem k tomu osvetleniu pokračovať. Na ulici pod Kicorov od Panelovky hore, tam nie je osvetlenie, že či aj v tomto kole, keď rekonštruujú, aj s tým sa ráta, lebo tam je 6 domov neosvetlených. Respektíve, ak sa neráta, aby ešte mohla byť zmena, aby bolo. Tak ako. Verejné osvetlenie je záležitosť obce, nie je záležitosť východoslovenskej distribučnej. Verejné osvetlenie majetok obce, len tak. To znamená, že oni robia veci na svojom zariadení. Keď na tom svojom zariadení oni budú mať verejné osvetlenie a nám ho zrušia, pretože na starom bolo, oni ho sú povinni namontovať. Ale rozširovať to nie je ich, rozširovať je len výsostne naše. Znamená, že my sme sa už bavili raz o verejnom osvetlení a tam to malo byť to verejné osvetlenie. To znamená, že tam len bolo treba fungovať, aby tam to, na tých stĺpoch, ktoré sú, sa dá osadiť to verejné osvetlenie. Ono tam stĺpy asi nie sú. No, ešte, posledná... ale viem, že už raz tá téma bola o rozšírenie a som navrhoval, aby aj táto časť bola poňatá do rozšírenia. Doteraz nie je nič, a teraz vidím práce, tak otázka je. To je rekonštrukcia, to nie je rozšírenie. My sme tam mali projekt, ktorý pozostával z troch etáp a jedna z etáp bola aj vlastne táto celá ulica zokruhovať až tam, kde je moja mama sa poza mamu, to malo byť zokruhované.
elektrárne od toho upustili, pretože povedali, že tento je starý projekt, proste on už do toho nejde. Takže vtedy by sme rozširovali. My môžeme rozširovať verejné, teda verejné osvetlenie je záležitosť len a len nás. To znamená, tam, kde je stĺp, dá sa svetlo dať cez prevádzkareň, povedať vedúcemu, že treba to tam osadiť. Bo ja pamätám o tom, že sme rozprávali, že tam na tom stĺpe nie je verejné osvetlenie. No to vtedy sme jeden stĺp riešili, nebolo, hej? A je tam, či... Teraz už je, ale rozšírenie... pri panelovke to končí. A ďalej vie, že tam sú ďalej... rozdomy, ale nie je tam nič. No ďalej to jednoducho, tam sa bude musieť požiadať rozšírenie jeden siete. To znamená, že dneska rozšírenie jeden siete postup je taký, že obec, keď dá vypracovať projekt, vybaví stavebné povolenie, oni odkúpia po realizácii, keď to bude 75% zastávané. Keď sa rozhodne do toho, že by sme išli na rozšírenie, tam bude ešte ďalší problém a to je to, že ten pozemok, ktorý je vyčlenený na cestu, nie je vo vlastníctve obce Lendak, je vo vlastníctve spiska Bela. A možno, že by Bela nemala s tým problém, že by súhlasila s výstavbou alebo teda s rozšírením verejnej siete. Je urobený aj znalecký posudok, Bela si dala urobiť, že koľko aká cena je toho pozemku. My máme urobený znalecký posudok, koľko sú, je cena ornej pôdy, ktorá je v Spiskej Bele, tá naša je podstatne nižšia. Takže teraz, čo robia, nerobia rozšírenie. Čiže ani sa nedá čakať, že nie, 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 nie. Treba počítať to v niektorom z budúcich rozpočtov, hej? Určite. Treba povedať tak, že pokiaľ je tam ten jeden dom, tak je to také, no, ani elektrárne tam nepôjdu veľmi, hej. Lebo oni napojení, hej. Nech sa páči ďalej. Dobre, keď ešte, ja mám ešte ďalšiu, že už nepamätám, pred koľkými mesiacmi bola tu taká dohoda, že spravíme zmluvy s občanmi, ktorí predali pod cestu za euro a sused už nechce dovoliť ďalej, vzniká tam nejaká slepá ulica, že tie pozemky im dáme do užívania, aby ten, čo nechcel dať, nemal prístup. Tam bola tá pointa. Či máme už také zmluvy, koľko? A ešte lásko, dôrazom na to, že tu vlastne tiež prípad na svätého Mikuláša, ale tam bude kanalizácia čoskoro. Že či... škoda je... nekonať a potom budeme rozširovať kanalizáciu o nedlho. Keď už sa bude robiť kanalizácia, by bolo dobre, keby už tá situácia sa už vyvinula tak, že by sa to spravilo naraz. Vieš, ako ten zámer. No. Ale nerozumiem, Mikuláša, nerozumiem, že čo? Majetko právne vysporiadané nie, ale či o čo? Či kanalizácia, myslíš, tam napríklad konkrétne na tú Jarnicu? Nie, kanalizácia na Mikuláša ulici. No, tam už ideme robiť možno za týždeň. No. Alebo za dva, no neviem, jak má tam už tieto pripojky porobené. Tak otázka je, či by sa to nestihlo vysporiadať až do konca, kde to malo byť, aby tá cesta bola otvorená. Nie, pretože tam nie je súhlas. Vtedy, keď bol súhlas, tak niektorí z tých ľudí tam nechceli tú cestu, prišli na úrad a povedali, že nechcú. A teraz zase tí, ktorí sú prví, povedali, že nepotrebujú. To znamená, že ide o to, že tam nás ľudia nepustia. Ku prvej otázke poviem to, že my máme zatiaľ taký prípad len jeden. Tam ideme do vyvlastnenia. Mám informáciu, že dneska by mali podpísať tie sestry medzi sebou zmluvu, malo by to ísť len na jednu. Máme prijaté uznesenie, že ich vyvlastňujeme. Samozrejme, pred samotné vyvlastňovacie konanie má nejaké postupy, to znamená, že keď oni povedia, že to predajú, tak nemusíme ísť až na vyvlastňovacie konanie podľa znaleckej ceny. Ale tam je taká vec, že keď my vyvlastníme, tak bude to naše a potom bude problém ich nepustiť na verejné priestranstvo, lebo to je obecné. Keby sme to od nich nekúpili a bolo by to ich, aby sme tým susedom dali. To znamená, že poviem to tak. Tu máme jeden pozemok, ktorý nevieme ktorý nevieme dostať. Tu vieme, alebo takto poviem, prišli sme potiaľ. Oni nesúhlasia, my s týmito urobíme nájomnú zmluvu, nech oni si robia na tom pozemku, nechcem povedať, že čo, ale proste, že obec im to dáva do nájmu. Oni
ich nemusia pustiť. Ale ako náhle my toto tu vyvlastníme, že je to naše, už to je verejné priestranstvo a už my im nevieme zakázať. To znamená, že my sme hovorili o jednej veci, že keď sme prijali vyvlastnenie, že povieme, že títo sú ľudia, ktorí budú na tomto pozemku, ktorí nesúhlasili a zaplatili za znaleckú, alebo teda obec im zaplatila za znaleckú cenu, všetky siete, ktoré budú potrebovať, budú za tú hodnotu, ktorú my im vyfakturujeme. To znamená, že nie, že združené prostriedky, ale proste hodnota, ktorá bude stáť vodovodnú pripojku, kanalizačnú pripojku, toto zaplatia plnej, alebo v skutočných nákladoch, ktoré sú, tak ako keby im to firma robila. Bo ako náhle toto tu my vyvlastníme, je to už verejné priestranstvo. Keď to nevyvlastníme... No, potom už nie je dôvod im zakazovať, keď to bude vyvlastnené, ale ide o to ten tlak urobiť, aby tí susedia mohli používať a tí, čo nie... Dobre, akože hovoríš, akože vždycky hovorím o tom, lebo ja to poviem tak, že musia si títo tu uvedomiť, že síce dneska dostanú, alebo teda keď sa dohodneme, že oni teda ešte pred samotným vyvlastňovacím konaním povedia, že za tú náhodnú cenu to predajú, musia si uvedomiť, že tie náklady, ktoré budú na vodovodnú kanalizáciu, na vodovod, na kanál, na verejné osvetlenie, lebo tie veci, ktoré my robíme, tie veci, ktoré my nerobíme, plyn nerobíme my, elektriku nerobíme my, ale toto, čo robíme my, skutočné náklady, ktoré nás budú stať, to znamená prevádzkaren, keď bude robiť pripojku v celkovej náhrade, tak ako to robí firma, ktorá cudzie, tak sme to, lebo nevieme sa potom pohnúť. No a toto vyzerá, že dneska je, už to tej mali ísť podpísať zmluvy medzi sebou, že už budeme len my s jednou. A že tá jedna za tú znaleckú cenu, ale to neviem, lebo už som všetko možné počul. Takže toto tak. Ďalšie interpelácie? Ondrej? Na otázku. Za chvíľu končíme teda kanál Športova, začína sa Mikuláša. Ako sme pokročili s projektami a s výberovým konaním na asfalt? Či máme... Ešte sme nerobili. Výberové konanie na asfalt. Projekt, alebo projekty? Nie, nie, projekty. Tam musíme urobiť toto, čo sme urobili my pri tých cestách, ktoré sme robili. Vieš ako, my sme mali... My môžeme pri verejnej súťaži, pri súťaži môžeme použiť výkresovú časť, môžeme použiť výkaz položiek, ale musíme zobrať zase statika. My sme na Športovej mali statika, že sme prešli a povedali, stačí nám na tejto ceste zrovnať, uvalcovať a dávať na to asfalt, alebo musíme urobiť nejakú návažku. No vyrovnávka musí nejaká byť, ale či musíme robiť nejakú vyrovnávku. To znamená, že my máme na Mikuláša, na Športovú máme projekty. A na Lebe? Aj na Lebe máme. To, na týto aj povolenie máme. Čiže viacej my si to len prebehneme... So statikom. Položky, áno, nejaké... Investičná, tak jak sme to, no, v dobre, sme vlastne všetci boli. Preto som tu tak... Nakoniec tedy sme neboli len investičná, tedy sme boli, no investičná sme boli zvlášť a boli sme všetci aj ako poslanci. Takže toto musíme tak povedať, že my vedeme. A nejaké harmonogramy, kedy by sme to chceli, lebo viac menej tam už na jar, zjav, niekdy v maji... Ja si myslím, že my to môžeme aj v novembri, už bude nejaký čas aj potom ako... Nejako rozvedenie, čiže bola tá projektová časť už kompletná a potom nejako rozvedenie. Len myslím na to, že dohodneme sa, že keď zvoláme investičnú komisiu, povieme ostatným, či chcú prísť, že môžu prísť. A že by sme prešli potom aj jednu, aj druhú, zavoláme statika. Dobre. Interpelácie? Ja by som sa chcel spýtať, že sa pýtajú, že ako to je zaasfaltovanie hlavnej cesty, čo sa urobil ten hodník a teraz, že keď, či to už prídu niekedy robiť, či nebude za asfalt. Je už ukončená verejné obstarávanie, je ukončené, vyhrala to firma Eurovia. A možno, že pre nás je dobre v tom, že stavby vedúci, ktorý bude u nás v Lendarku, je Jano Budzák zo Zdvoru od Vrtanky. My sme minulý týždeň v piatok prešli s ním celú tú trasu. Povedal, že čo by bolo treba urobiť, dali by sme čas tej roboty ešte prevádzkárni urobiť, že oni by už len prišli potom a prstence dali a asfaltovali. Takže už záleží len o tom, lebo prešli sme to, poviem tak, že dosť dôkladne a bude treba niektoré uličné puste dať úplne nové. Niektoré sú také, že sú v dezolátnom stave, že sa nedajú použiť. Škoda by bola, aby sa len návrh dalo niečo, treba to celé urobiť. Alebo našie ešte? U nich to by dosť draho vyšlo. Hej. Takže my urobíme tak, že my urobíme sledujúcim prevádzkárne, v stredu máme to prejsť, lebo dneska išiel na STK, zajtra sme v Spiskej Novej Vsi kvôli odpadom, takže v stredu prejdeme si, povieme, že čo treba urobiť, ten Janový Buka povedal, že čo od nás potrebuje. S tým, že potom budeme chcieť, aby osobné auta sme presmerovali
ulicu Svätej Rodiny. Autobusy, sanitky budú jazdiť normálne, ale on poprosil, že či toto by išlo, no tak toto vieme, že takto vieme odkloniť. Takže už je súťaž ukončená. Tam bol problém so súťažou. Ešte jedna otázka. Raj sme sa tu bavili o ohradení cintorína. Čiže ako sa tým, bude sa niečo s tým robiť, či nie, lebo tie žerde to vyzerá katastrofálne tam, a či by nejaké oplotenie tam robiť, nejaké pletivo, stĺpky a tak. Čiže to vyzerá trošku kultúrnejšie, toto to je. A ešte mám tomu taký jeden návrh, môj návrh je taký, že či by nebolo dobre porozprávať s tými, čo tam majú vlastnosť, s tými vlastníkmi Urban, a ešte potom tam sú ďalej súkromníci, že by sa to buď od nich odkúpilo nejak, alebo to prenajmu zobral, neviem, nejak. A že by sa to predĺžilo až celkom na koniec starého cintorína, lebo tam tie hroby istotne od západu roky sa zás budú zarovnať a potom nejak to budeme prehádať. Že by keď už sa zrobí, nie sa zrobí túra z celé. No tam je Urbar aj súkromníci, no s nimi sa nejak ne... Najom určite nie, lebo tam keď raz pochováš, tak vieš, to by bolo treba odkúpiť aj od Urbaru, aj od tých súkromníkov. No a oplotenie, ja som teraz už podpísal výzvu na prípravu rozpočtu na rok 2017. To znamená, že budeme musieť takisto cez investičnú komisiu nech nám urobiť nejaký rozpočet, že čo by to asi stalo, že by sme to vedeli dať do rozpočtu. Lebo áno, to bola taká rýchla znudzecnosť ešte v roku 2012 tie žrdie. No a sú v takom stave. Jedna pripomienka k tomu. Keď budeš s právničkou rozprávať, neviem, tak dva alebo tri roky zmenili zákon tým, že urbárske spoločnosti nevedia predať. Nevedia. Jedine musia všetci vlastníci, čo u nás Urbár má nejako 700, cez 700 vlastníkov, hej, ako nereálne, že by niečo predalo, pokiaľ zákon platí. Ani žiadali, hej. Čiže tam, či náhodou nejaká zmena nenastala, alebo ináč sa to nedá, lebo... Urbár to vieme poriešiť, takže Urbár by sme zobrali do najmu, toto by sme nevedeli urobiť. Lebo tam ten problém nastal. Za, poviem, veď urbárníci sú občania. Žiaden prechod nebude. Tvrdý zákon za predaj majetku do spoločnosti Urbár, Želiar a... Urbár, z Urbáru by sme urobili nájom. Myslím si, že tam by sme sa vedeli dohodnúť. Tam ani nepočítam s tým, že by sme to odkúpili, lebo je tam problém. Aj žiariarská spoločnosť má ten istý problém. Ale tam je potom sú súkromníci, takže... Ale vravím, že v prvom rade treba rozmýšľať, že či odkúpiť od súkromníkov, či to urobiť tak, ako hovoríš. To znamená, treba tam spôsobiť rozhodne tak, že cez investičnú komisiu by sme tam raz sa vybrali, išli, pozreli a hlavne pripravili do rozpočtu, že čo by to stalo. To vedie o tom, že by keď už budú sa ďalšie hroby likvidovať a že by sa nejazdilo až tak dookola, že by sa bolo spredu normálne bojeť, že by tá cesta sa zrobila tak. My aj túto cestu sme urobili tak, že sme ju urobili, aby sa opakovalo to tam a nejako tak vyriešili. Dobre, mám to poznačené. Nejakú informáciu o hľadnom zdravotného strediska, čo sa týka Výborné, to sme rozprávali asi na jar. Pokračuje to nejak, alebo to zostalo vysieť? Nebol si tu, ale máme informáciu. Začiate územné rozhodnutie. Územné konanie začala, pani starostka. Dobre. Je to sa dostávať. Mám pajda tam bude. To je jedno, čo nám bude. Ja viem, že tam bude. Kontajnerové zdravotnosti. Končilo nám výberové konanie na výstavu takovýska pri škole, či nie, ešte. Ešte. Po 31. augusta malo byť ukončené. Ešte nie. Je ukončené. Myslím, že potom si sa hlasil ty. No, keď môžem. Ďalšia interpretácia moja, že ministerstvo školstva nás požiadalo vrátenie neuznanej čiastky z poskytnutej dotácie vo výške 55 000 eur na prístavbu školky. A v liste uvádza aj dôvod, a to ako neoprávnený prevod prostriedkov v zmysle zmluvy články 2 odstavec 2. Konkretizuje to tam. Že či starosta, že nezvažuješ vyvodenie dôsledkov voči zodpovednej osobe. To by som myslel o 55 000 eur. To by som musel voči poslancom. To konaj. Obecné zastupiteľstvo je kolektívny orgán. To by si mal vedieť. Takže to ako... Poslanci urobili prevod? Nie. Prevod, vieš, druhý. Ja si myslím, že prevod nemôžu urobiť. Poslanci prevod môže urobiť jedine štatutár.
jednoducho bola prijatá filozofia, boli vytvárané kapitálové výdavky na to, aby sa robila pristavba novej materskej školy a riaditeľ to mal všetko zabezpečiť, to znamená, išlo cez riaditeľa. Problém bol v tom, že obec, keby bola dala to niekomu inému tie peniaze, ale nie škole, tak nič by sa nestalo. Ale tým, že obec tie peniaze dala škole a obec ich nemohla nikomu inému dať, lebo výberové konanie robil pán riaditeľ, stavebné povolenie robil, vybavoval pán riaditeľ, to znamená, že my sme museli dať škole. A to tu bol celý problém. Ja som bol nasledný s pánom poradcom Marcinčinom, keď bol akčný plán, keď sa tvoril akčný plán v Kešmarku, vysvetľovali sme si jednoducho, keď by ste zobrali neviem ktorý dátum vydania denníka Pravda, tak pán Marcinčin tam vyslovil, že niektorí štátni úradníci urobia rozhodnutia, nie sú žiadne politické rozhodnutie, nie sú žiadnu politickú zodpovednosť, urobia rozhodnutia na základe týchto, niekedy až nerozvážnych rozhodnutí sa urobia zlé veci. Lebo ja som mu povedal, ja som mu vysvetľoval, nerozumiem, ako pre mňa je to nepochopiteľné, že obec len tak vytvára svoje peniaze, lebo to sú originály. Z originálu sa tieto peniaze ukladali, tieto peniaze sa pripravovali na prístavbu základnej školy. Tá prístavba základnej školy, keď sa skončí, bude vo vlastníctve obce, bude na LV jednotku, na jednotke a vlastne nevidím dôvod, prečo by to škola nemohla robiť. Hej. No jednoducho povedal ten pán Černý, ktorý tam je na tom ministerstve, povedal, že neexistuje. No. Že neviem, či to myslel vtedy v tom článku na nás, ale jednoducho, keď myslíš, že či to urobil niekto z úradníkov, nie, z úradníkov to neurobil nikto. Toto bolo prijaté rozhodnutie zastupiteľstva, aby sa takto tvorili peniaze, aby takto sa robila prístavba. Všetko. Ale to by si mal vedieť, lebo si bol už... Počkej, ty si myslel ako, že týchto poslancov by si mal brať, či poslancov Národnej rady? Nie. Obecné zastupiteľstvo, ktoré rozhodlo o tom, že sa začali tvoriť peniaze na kapitály, na prístavbu, lebo tam bol problém. Proste škola bude to stavať. Tvoriť peniaze nie je problém. To sa môže. Aj použiť sa môže. No, tam píšu. No. Toto nie je problém, že chystať, šetriť peniaze. No a teraz čo je? No, to je problém, lebo tie peniaze sme dali škole. My sme ich nemohli dať škole. Ale ty si to, ja si myslím, že ty si už bol v predchádzajúcom zastupiteľstve. Ty to musíš vedieť. To bolo predchádzajúcom. Takže na vine je zastupiteľstvo. Prišli sme 55 tisíc a zastupiteľstvo to zbabralo. Neštudujete zákony, neviete, ako to je. Hlasujete bez prípravy. Neviete. Proste, poslanci tu prídu, odhlasujú, nevedia čo a výsledok je taký. A ešte jedna vec je taká, že obec požiadala o tie peniaze, to znamená, že obec vrátila tie peniaze. A tie peniaze, ktoré obec už potom samotne riešila vybavenie, že to išlo len cez NAC, keď nás už upozornili, že sme už nedali to škole, tak tie peniaze sme nevrátili. To znamená, že my sme niečo nestratili, my sme jednoducho tie, ktoré sme dostali, sme vrátili. Tých 55, tých 6 tisíc ostalo. Ďalšia interpelácia. Ja by som mal tu k tomu poslednému školu, čo som minulé rozprával. Niečo sa vyriešilo? My sme podali žiadosť, ja som tam aj osobne volal, aj poslali sme tam žiadosť. Oni si to preveria. Tam je len problém, ona mi ako povedala, že mi písomne odpovedia, tam je len problém jeden, že tam im nepasuje dĺžka oddychu. Ale ona vravala, že sa to pozrie na to. Hej. Že keď tam bude vyhovovať tá dĺžka oddychu, ktorú má mať ten šofér, nie je problém. Keby som mohol ešte k tomu tam povedať, tam on má 22.05 odchod po Bradu, príde do Kešmarku a tam má napísané, že maximálne má stať 5 minút. Hej? Maximálne, lebo on čaká na ďalší prípoj, ktorý ide z Vysoký Tatier. Neviem potom prečo ide 5 minút skôr z Pobradu a v Kešmarku čaká na ten prípoj na Vysoké Tatier. Tak ja si myslím, že akurát tie 5 minút, toto tam rozhoduje. Štefan, tak jak som ti povedal, keď som bol, nechcel som len poslať list suchý, normálne som volal aj tej pani, tak povedala, že keď tam nebude problém ten čas, tak nie je to problém. Takže dám vedieť, že čo. Ešte na niekto niečo? Môžeme ísť na ďalší bod. Dobre, takže ideme na ďalší bod.
obecné noviny. Materiál ste obdržali, keďže toho roku nevyšlo ani jedno číslo obecných novín a mali sme to už niekoľkokrát na pretrase, rozhodli sme sa, že vyhlasíme výberové konanie na miesto šéfredaktora. Ku dnešnému dňu výberové konanie bolo vyhlasené do 16. ale je vyhlasené a prednosta, kde všade ho máme? No, máme to na internete, na Facebooku, myslím, že aj v Oslase hlasíme, či nie? Vyhlasené, zatiaľ nie. Zatiaľ boli dve, myslím, neoficiálne také informácie, sú, len, že sú nejaké dopyty. Hej, sú nejaké dopyty, to znamená, že uvidíme, že čo z toho bude, potom vás budeme informovať, len myslím si, že toto už bol ako taký, poviem, nevyhnutný krok. Jednak mali sme aj podľa plánu práce zastupiteľstva obecné noviny, takže hádam len toľko, uvidíme, či sa niekto prihlási. Ja, je tu aj vlastne šéf-redaktor, takže ja otváram diskusiu a udeliem teda s Janom slovo, nech sa ti páči. Ja som už vlastne sa k tomu vyjadril na minulom zastupiteľstve, takže situáciu viete, nebudem sa opakovať, takže pokiaľ sú nejaké otázky. Nech sa páči ďalší, kto sa hlasí do diskusie. Ja som sa chcel opýtať, že tá práca šéfredaktora bola v tom prípade ako mimo pracovný pomer, alebo v rámci zmluvy o pracovnom pomeru? Mimo. Uväzok asi tak cirka, že by sme mali odhad, keď bude nový? Sruba záleží podľa toho, koľko materiál treba dopracovávať, takže nejakých 40 až 70 hodín. Na jedno vydanie, keď. Ja som čakal, že konkrétnosť to bude k tomuto rozprávať, lebo na finančnej komisii si čosi naznačili. Že máte nejaký nápad alebo nejaký návod, neviem či... No, v princípe bola to taká, ako pán starosta povedal, nevyhnutnosť čosi začať riešiť vzhľadom na to, že by rokovanie nevyšli. A ja som si položil dve otázky, a to je tá otázka, že či chceme noviny, alebo nechceme. Myslím si, že väčšina ľudí, ktorých som sa pýtal, odpovedala, že chceme. A druhá otázka bola, že za koľko peňazí a kto to bude robiť. Peniaze sú, myslím, že rozpočte vyčlenené už niekoľko rokov, myslím, že zhruba tá istá suma, s kým by sme nejako nechceli asi hýbať. Ale čo by bolo teda treba vyriešiť, je nejakým spôsobom to zefektívniť a dať tomu akože možno taký nový štart. Rozprával som sa s Janom o tom, tak Jano s tým súhlasil a tak ako už aj hovoril na minulom zastupiteľstve, že jednoducho rád by to robil, ale nejakým spôsobom to asi sa nedá už. Takže na teraz asi toľko, že hľadáme toho šéfredaktora. Dúfam, že sa niekto prihlási, ak sa neprihlási, určite existujú, už to tu aj odznelo minulé práve z Janových úst, že existujú možno profesionalizované organizácie, ktoré dokážu takéto noviny vyrábať a robiť. Jednoducho oni si dokážu poslať redaktora a môže to fungovať aj takýmto štýlom. Osobne by som určite bol radšej, keby to bol niekto, tak ako je to, dokonca je tam inzeráte napísané, že uprednostníme uchádzača z Lendaku. Čiže, a je pravda, že už sa nejakí dvaja Lendačania ozvali, alebo teda zaujímali o to, že čo všetko treba robiť a v akých nejakých časových intervaloch, zhruba koľko peňazí za to a tak. Takže také nejaké prvotné veci sú. Jeden z hodov okolností, tiež len Dačan, povedal, že ak sa nikto neprihlási do 16., tak sa mu máme ozvať. Že on akože má dosť veľa roboty, ale že ak by sa nikto taký nenašiel, tak by to skúsil. Je to profesionál, poviem, takže myslím si, že by to vedel robiť. Uvidíme. Každopádne, či sa do 16. septembra niekto prihlási, či nie. Toto bude dôležité, vlastne vidíme, či je tam záujem, či nie je záujem. Podaj by ten záujem bol a nie jeden,
aby sme si ešte vedeli aj vybrať. No. Ale treba to riešiť. No. Netreba to odkladať. No. S tým, že do konca roka ešte to Jano potiahne, keď teda, keby ten niekto nový prišiel, že by ten vedel nastúpiť, ja neviem, alebo začal pracovať hneď, tak samozrejme začne pracovať. To už podľa situácie. No takže viac menej uvažujete, že tie noviny budú pokračovať ďalej? Chceli by sme. A ja by som sa. Chceli by sme, aby pokračovali. A ja by som chcel však, Jano, ty vieš veľmi dobre, to si na tých novinách od začiatku. Tie noviny mali aj úspech, aj boli hodnotené niekde inde a myslím si, že to je veľmi dobré periodikum pre občanov Lendaku. Chcem tak nejak verejne povedať, že nie je problém v peniazoch. Ja by zase nevyšlo nejaký signál zo zastupiteľstva, že poslanci nedali peniaze na noviny, tak ešte aj noviny sa zrušili, ak sa nenájde nejaký nový šéf-redaktor alebo niečo podobné. Budeme hľadať inú cestu, tak pevne verím. Na druhej strane by som sa chcel opýtať, pretože tie noviny fungovali možno najlepšie vtedy, keď to Jano Neupauer mal v pracovnej náplni, pretože asi bolo také obdobie, keď mal Jano Neupauer v pracovnej náplni noviny. Či to bolo stále od vzniku novín až do posiaľ, že si to mal mimo pracovnej náplne? Ja to poviem tak, pokiaľ niekto bude v pracovnej dobe sedieť pri novinách a potom ešte, ja neviem, po obede bude sedieť a bude brať za to náhradné voľno, ja mám s tým problém, hej? Lebo cez deň ja potrebujem, aby robil toto, čo má robiť. No a to bol, poviem, skôr taký personálny problém v tom, že, lebo určite aj jemu by bolo lepšie, keby sa z pracovnú dobu to robil, len ja som mal s tým problémy, lebo cez pracovnú dobu treba tu robiť niečo a nie, lebo potrebuješ tam sadnúť za ten počítač a robiť s tým, hej. Určite, on sám povedal, že je to 40 až 70 hodín na jedno vydanie, teda na 3 mesiace, takže to nie je celá pracovná doba zaprataná novinami, v žiadnom prípade. A druhá vec, Janovi Neupauerovi sa už zobralo z pracovnej náplne napríklad web stránky. Niekedy ju takisto robil a tiež ju robil v pracovnej dobe. Ja len chcem poukázať na to, že časť roboty sa mu vzala. Hej. A časť roboty sa mu dá. Mňa by zaujímalo, ale čo sa mu dalo? Nie na mňa, ale myslím, že aj občanov. Čo na miesto toho, čo na miesto, či pán prednosta mi odpovie, alebo pán starosta? Čo robí na... Spravuje našu sieť počítačov. Takže tomu zabera toľko práce proste, že... Potom neviem, či je na mieste pozícia kultúrneho pracovníka pre kultúru, keď je to v podstate počítačový technik, keď to takto hovoríš. Ako poviem ja, Tomáš, myslím si, že neviem, ako, prečo sa pýtaš tak, ako sa pýtaš, ale poviem ti. Nikto na úrade nemá len jednu funkciu, každý má ju kumulovanú. To znamená, že na sekretariáte nie je sekretárka, ale má na starosti majetok obce, má na starosti sociálne veci a takto má každý. To znamená, že aj on má takto. Keď nám vznikne nejaký problém, že treba nám poriešiť niečo, no tak sa zoberie a priloží sa k niekomu. Hej. My sme vlastne zamestnancov rozšírili o stavebný úrad a o školský úrad. To sú veci, ktoré sme zobrali nový. A týmto starým zamestnancom sme len vykladali. Takže áno, je to tak. A ja si myslím, že je to aj čistejšie. Jednak, ja to poviem, keď bude on robiť 40-70 hodín, nech ich robí večer, nech ich do rána, ja s tým nemám problém. Ale v pracovnej dobe, keď potrebuje niektorá kolegyňa, alebo potrebujeme tu na niečo hlásiť, alebo potrebujeme ísť potom do knižnice, potrebujeme ho mať tu. Pán starosta, som to nemyslel tak, že sa mu to naspäť dá do pracovnej doby. V žiadnom prípade som tam nesmeroval otázku. Ja som chcel len vysvetlenie, aby občania vedeli, čo dostal miesto toho. Dúfam, že to mal v pracovnej dobe. Stačí. Niekedy. Áno, stačí, ďakujem. Pevne verím, že noviny budú pokračovať. Môžem ja, lebo... Tiež to nemyslím tak, že by to malo byť, ale povedzme skutovi pracovne naplniť, čo ja mám na mysli. Ja som si všimol, potvrď mi alebo vyvrať, že či to je v pracovnej dobe, lebo podľa mňa to nevzýšlo ako požiadavka obce, že kultúrny organizuje predaje v kine. Na to máme tu obchod je súkromníkov a nemusí on to robiť. Kultúrny organizuje duchovné cvičenie, však my tu máme troch farárov. Kultúrny organizuje zber šatstva, my tu máme rozdelené kontajnery, kde sa zbiera. Mám to aj odfotené, tu je aj pri škole. To duplicitne, času to zabera, potom nie je času, povedzme aj tie noviny, keby už. Takže to sú legálne činnosti, ktoré chceme, že by boli, lebo ja si myslím, že to je duplicitne a iné by malo robiť. Ja sa opýtam takto, nechcem, aby sa to robilo? Viete, ja si myslím, že treba privítať každú jednu akciu, ktorá sa v obci robí. A vieš dobre sám, ako to na obciach, alebo nie že na obciach, aj na miestach všade,
jednoducho tá dobrovoľnosť sa vytráca. A toto sa robí a ja si myslím, že to je dobre. Tým, že máme kontajner, to je jedna vec, ten je tam stacionárny, ale my máme skúsenosť už na, neviem, jak sa to, burza, alebo jak to? Hej, burzašatstva. Burzašatstva, tak, naši ľudia prinesú, naši, ako, medzi sebou, vymieňajú si veci. Kto to má urobiť? Má to robiť ekonomka, má to urobiť, no tak, samozrejme, jak som povedal pred chvíľočkou, tak urobíte to vy na kultúre a urobia to oni. Ja si myslím, že tu netreba uberať z týchto aktivít. Naopak, treba pochváliť každú jednu akciu. Aj duchovné cvičenie. Prečo nie? Veď my máme troch farárov, máme kňazov koľko v republike a Jan Hudaček robí jazdu za nenarodené deti. A to je zlé? To majú robiť len kňazi? Prečo? Preto ja si myslím, že to majú robiť ľudia. A keď to robíme ešte my u nás, tak ja to len chválim. Každú jednu akciu, ktorá sa urobí a ktorá sa robí, ja ju len chválim a podporujem. To bolo veľmi zlé, keby sme povedali, toto sa nás netýka, toto sa nás netýka. Toto ešte odo mňa nikdy nepočulo, naopak ani nepočuje. Ja poviem vždycky, treba to urobiť, urobme to, keď sa niekedy stačí niečo rozbehnúť. A potom to už funguje, ale treba to rozbehnúť, treba dať tomu nejaký impuls, takže tam by som nešiel, ako ty hovoríš. No ja ako zrado, mám to sa tiež vlastne k tým duchovným cvičeniam, lebo som bol na duchovných cvičeniach, no ale pre mňa asi mi to bolo veľký prínos. Pravím, že to je, možno, že niekto nechce ísť na duchovné cvičenie, to je každá osobná vec, ale keď je tu niekto, kto, veď to povedzme, že veď my sme veriaci, ja nehovorím, že mám suplovať kňazov, toto nie je suplovanie kňazov, toto tu je pomoc, toto je ukázanie zase nejakej novej cesty, ja si myslím, že všetci, nie že ty, ale čo som spravil, tak všetci si to veľmi chválili, to je, ja nemôžem povedať nič zle. Keď Božím, ja ešte k tomu, ja takisto robím tie duchovné cvičenie, viem, čo to vynáša, čo to dáva. A veľa roboty dáva k tomu, že starosti, a je to by mal byť ako citeľne záležitosť občanov, nie duchovného správcu. Ano. Lebo to vyhádza z farnosti, nie zo správcu farnosti. A robí sa to pre občanov obce, nerobí sa to pre reálne sestry, alebo pre takého. Takže tiež ďakujem, Janko, že také dá čo robí. Takže ja poviem, že akcie budeme podporovať, ja budem vypodporovať. Čo týka tých predajov ešte, lebo ja nie som si vedomý, že by Jano organizoval nejaké predaje. My sme prenajímateľom priestorov a takisto všetci tí predajcovia, ktorí tu chodia, myslím, že všetci, alebo to ja aspoň dúfam, tak tam je pomerne zložitá agenda toho, tam je veľmi zložitá evidencie, veľmi zložitá agenda, toho, kto tu chodí predávať a čo tu chodí. Hlasenia, potravinovej komore a také veci. Čiže môžeme všetko áno, Jano rieši, ale to sme zo zákona povinní robiť. My môžeme urobiť jednu vec, Jano, a to je to, že povieme, že v kine to nebudeme organizovať. Tak, jak sme raz rozprávali, máme tam peniaze, kúpime stoličky, urobíme poriadok a povieme, nejdeme tento priestor ponúkať na predaj. Toto môžeme urobiť. Tu tá otázka moja, možno, že som to príliš zoširoka pomenoval ťa, ale moja predstava je, že kultúrny mal byť kultúru pre obec, pre občanov, akcie tu. A robí a hovorí, že nie je to dobré. A robí. Práve si jednou povedal, že nemá kultúru. Ten predaj vôbec nie je kultúra. To je čisté trhovníctvo. Ten zber šatstva to tiež nie je kultúra, to je charita. Tam je na to účelí, na charitu. A nehnevajte sa, duchovné cvičenie, ja nie som proti duchovným cvičeniam, ale ešte raz, troch farárov máme, prečo má v pracovnej dobe to robiť kultúrny pracovník, ktorý nestíha ani tie noviny napísať. A radšej nech noviny píše v pracovnej dobe, nemali by sme tu teraz tieto problémy. Však tam to mohlo bežať. Ja nemám proti tomu nič. Neviem, prečo tak sa stávate, že ukazujete teraz. Však to proste je úplne v poriadku, však človek nie je. Áno, reagujeme na tvoju... Ale kultúry tu nemáme a kultúrny nestíha. No, ja to poviem tak, že čo vnímaš ako kultúru, pretože ja aj duchovný život vnímam ako kultúru. Možno, že máme rozdielne pohľady na to, ale ja to vnímam tak. Zatiaľ som tu ja starostom, takže pokiaľ tu bude, ja to budem podporovať. Mne osobne ako poslancovi, ktorý som sa zúčastnil tých duchovných cvičení, tak jednoducho mi nedá, aby som odčal, aj musím sa priznať, že to nám bol. Dobre, u obecnej novina, že by sme dlho budeme veľa o tom rozprávať, hľadáme, budeme mať 16. termín, budeme samozrejme na najbližšom zastupiteľstve informovať. Môžeme ukončiť obecné noviny.
Ešte môžem, čiže ak by náhodou sa niečo stalo, že ten proces výberu nového šéfredaktora by trval nejak dlhšie, ty pripravuješ, viem, že nie. Hej, je tam aj materiál teraz. Dokonca to prvé, že áno, to bude. Tá čo dáš ešte, že by tam musí urobiť nejaký čistý. No, ďalší bod programu je odpovedenie obce Lendak za prvý pôrok a monitorovacia správa o plnení programového rozpočtu obce Lendak 30.6.2016. Monitorovacia správa o plnení programového rozpočtu a hospodárenie v tej tabuľkovej časti bola prerokovaná na finančnej komisii. Finančná komisia odporúča schváliť monitorovaciu správu aj hospodárenie obce za prvý pol rok. Ku samotnému hospodáreniu povedal by som hádam len pár slov, a to je to, že v príjmovej časti sa nám darí naplňať. Prepáčte. V príjmovej časti sa nám darí naplňať ako celkom slušne, tam sme nakoniec aj upravovali aj navýšenie na podielových daniach. Vo výdavkovej časti vždycky nevieme, čo je, v akom stave vieme. Je projekt na zniženie teplno-energetickej náročnosti obecného úradu, len nevieme, že kedy bude schválený a či my budeme medzi tými, ktorí budú radi a budú mať peniaze. Takže tam čakáme, tam vlastne je taká dosť veľká akcia. Ďalšia vec je ešte kanalizácia. Tam neviem, že či vedúci pôjdeš do toho, či to my urobíme tak, že za teba urobíme verejné obstarávanie na tú opravu tej čističky, lebo tam tiež sa blíži koniec roka, nebolo by dobre, lebo na čističku máme tam vyčlenených nejakých 18 tisíc. A celkovo by som povedal, že aj tá výdavková časť rozpočtu sa vyvíja celkom sľubne, s tým, že pri rozpočtovom opatrení potom bude konkrétnejší. Čo sa týka hospodárenia a monitorovacej správy, ja otváram diskusiu, nech sa páči. Ja sa chcem opýtať na dve položky hospodárenia obce. Je tam položka výmeny pobyt, alebo niečo také, 4000 eur je tam naplánovaný. Myslím, že tam nie je teda žiadne čerpanie, či sa počíta v budúcom pol roku, lebo to je po pol roku sme mali, to bude. Už bolo. To len 30. Ja hej, však viem, že to 36. Takže už bola akcia, už to bude čerpanie. A ten staré prekultúra. Tá tam tiež k pol roku bola, myslím, málo čerpaná. To si dobre pamätám. Ale tiež bude. To ako môžeme, ja poviem... Ten výmenný pobyt sa čo týka, keď sa môžeme týka? To sú naši ľudia, ktorí išli teraz do... Jak bol Erasmus, čo sme my mali schválené peniaze a mali sme Poliakov u nás, tak teraz, vtedy oni nemali schválené. Ten je Konštantinovský? Nie, to je Grodek nad Dunajcom. Grodek. Ale máme aj v tomto. Aj, cez Julialest tu boli. Tu na boli mladí a naši boli tam. Naši boli tam. A to je pre kultúra, tiež ako zrejme, že na čo tie peniaze budú použiť. To je tam, tam je ten Julialest. Tam je, hej, to je dokopy. To je dokopy, to je rozpísané. Hej, tam je, to je Julialest za všetky akcie, čo sa robia. V príšle roku uvidíme, že čo bude jak, ale tam to by malo byť. Nech sa páči ďalší. Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je. Tam návrh uznesenia bude. Obidva sme tam vyskali. Takže obecné zastupiteľstvo schválilo hospodárenie obce Lendak za prvý pol rok 2016 za monitorovaciu správu o plnení programového rozpočtu obce Lendak 30.6.2016. To je za. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Rozpočtové opatrenie číslo 6. Ku rozpočtovému opatreniu číslo 6 tam pani kontrolórka, keď dávala stanovisko k materiálom, tak tam ešte dala, že samozrejme aj rozpočtové opatrenie bolo na finančnej komisii. Tam ešte dala potom ako pripomienku, že hmotná núdza, osobitný príjemca, Erasmus, multifunkčné ihrisko a splašková kanalizácia, že toto nemáme v tom rozpočtovom opatrení. Chcem povedať, že tá hmotná núdza a osobitný príjemca to budeme raz ročne robiť, lebo to potom budeme. Erasmus teraz navrhujeme, keďže finančná komisia odporúčila, aby sa prostriedky z osvetlenia ihriska v dvore, ktoré už boli schválené na predchádzajúcom zastupiteľstve, presunuli na chodník na hlavnej ulici, tak ja si myslím, že treba urobiť aj osvetlenie, aj ten chodník. A na ten chodník by sme vedeli peniaze nájsť. Erasmus nám prišiel do platenia z minulého roku 1706, to znamená, že by sme v príjmovej časti mali plus 1706,
výdavkovej by išiel na chodník, na hlavnú ulicu. Mraziaci box máme ukončenú verejné obstarávanie, tam sa nám zvyšuje po verejnom obstarávaní 921 eur aj 20 centov, to by išlo tiež na chodník, na hlavnú ulicu. Premostenie na Lemeje, na Mlynská ulica, 4000 eur, nedohodli sme sa s pánom Udzákom, nesúhlasí s tým, to znamená, že tam tie peniaze takisto na chodník. Z osvetlenia tým, že sa urobila ešte raz verejná súťaž, sme ušetrili 1494 eur. Toto by bolo 8121 eur aj 20 centov. A z územného plánu by sme zobrali 10 000, takže dokopy by sme vedeli na ten chodník na hlavnej ulici 18121 bez toho, aby sme siahli na to osvetlenie pri dvore. Takže toto vysvetlenie ku kontrolórke, jedno vysvetlenie ku požiadavke, aby teda odporúčanie finančnej komisie, aby sa nerobilo osvetlenie v ihriskách. Ku ďalšej pripomienke vybaviť stavebné povolenie, zrejme asi, ako by som povedal, nechcem sa nikoho dotknúť, ale jednoducho tam stavebné povolenie sa nedá vybaviť, lebo tam to stavebné povolenie bolo. My sme robili opravu. Toto by malo byť vecou ekonomického začlenenia, kde tie peniaze pôjdu, a nie vecou diskusie na zastupiteľstve. Jednoducho, toto by malo byť z odborného hľadiska posúdené, lebo zo stavebného hľadiska tento chodník, ktorý sa robil na hlavnej ulici, bol urobený, bol opravený. Bol opravený. To znamená, že tam netrebalo žiadne stavebné povolenie. Keď budeme tam dávať stavebné povolenie, budeme musieť urobiť kolopy, zvyškolopy, budeme musieť všetko robiť, čo k tomu treba. Je to zbytočné. Ozaj je to zbytočné. K tomu to je nepochopené. No a potom je tu ďalšia pripomienka ku rozpočtovému opatreniu. Neschváliť navýšenie výdavkov na stavebný úrad o 20 000. Možno, že je chyba tá, že ja som nebol na finančnej komisii, pretože mal som nejaké rodinné dôvody, kedy som sa nemohol dostaviť. Chcem len povedať jednu vec. Zastupiteľstvo, ktoré niekedy schválilo, že budeme mať stavebný úrad, vedelo, prečo chce, aby obec Lendák mala stavebný úrad. Podarilo sa nám vytvoriť stavebný úrad obec Lendák Veľká Lomnica a Javorina sa k nám pričlenila. Požiadavky na stavebný úrad sú čoraz to náročnejšie. Náš stavebný úrad nerieši len prenesený výkon kompetencií, ktoré dostala obec. Náš stavebný úrad rieši originály aj územné plánovanie. Nás momentálne teraz nestalo nič spracovanie návrhu zadania. Toto urobil pán inžinier Štrbák v rámci naplne, ktorú sme schválili. My sme doteraz fungovali tak, že na stavebný úrad sme sa skladali tieto tri obce. Skladali sme sa z peňazí, ktoré prešli na stavebný úrad na základe prenesených výkonov. Každý jeden stavebný úrad vyberá správne poplatky. To znamená, že podľa tých konaní, ktoré sú, tak toľko tých poplatkov je. No a toto, čo zostalo, tak toto sme rozdeľovali na polovičku s Veľkou Lomnicou. Veľká Lomnica mala viacej úkonov, tak Veľká Lomnica prijala pracovníka, ktorého mala sama ako v pracovnom pomere. Keď nastal znova narast, prišla moda zákon o informáciách, potom štátny stavebný dohľad, jednoducho, veď aj toho roku sme mali stavebný úrad, kde pán Štrbák a vy ste mali možnosť vidieť na tých úkonoch, že koľko ich je. Začínali sme mať problémy s fungovaním stavebného úradu, už to nezvládali títo dvaja, a nie že dvaja, lebo tá jedna bola skôr taká administratívna pracovnička ako odborný pracovník. Tak sme pristúpili k tomu, aby došlo k, by som povedal, čo najlepšie a najspravodlivejšie financovaniu stavebného úradu. Stavebný úrad, personálne, všetci zamestnanci, teraz ešte jednoho sme zobrali, prešli pod obec Lendák. To znamená, že nie je jeden v Lomnici, jeden v Lendáku. Všetci traja zamestnanci sú pod obcou Lendák. Sú zamestnancami obce Lendák na stavebnom úrade. Financovanie alebo model financovania bude nasledovný. Ako v prvom prípade, to znamená, že prenesený výkon plus správne poplatky, ale tie peniaze, ktoré bude treba dofinancovať,
budú rozdelené podľa spisov, ktoré budú. To znamená, ja si vymyslím, bude 500 spisov, toľko bude treba dofinancovať, tých 500 spisov vznikne nejaký náklad na jeden spis a tieto spisy sa, kto koľko ich bude mať, to znamená, Veľká Lomnica si bude financovať svoje, my svoje, Javorina svoje. To znamená, že malo by dôjsť spravodlivejšej spolúčasti na nákladoch stavebného úradu. Vytvorili sa tam priestor ešte na jeden archív, pretože archív musí byť nie len na stavebnom úrade, musí byť aj u nás. Každý a jeden archív má kontrolu oblastného archívu v Spišskej Sobote, sú protokoly z toho a zápisnice. My sme zatiaľ nemali pripomienky, alebo teda zo strany kontrolných orgánov neboli pripomienkované, že máme archívy, ktoré by boli alebo v dezolátnom stave, alebo by boli nefunkčné. My máme zatiaľ archívy všetky v poriadku. Takže stavebný úrad bude, náklady stavebného úradu budeme dvakrát ročne. Raz za prvý pol rok a druhý krát za druhý pol rok v januári. Do 1.8.2016 ideme podľa starého systému. Od 1.8.2016 ideme podľa nového systému. To znamená, že jednoducho náklady finančné sa sústredujú len na stavebnom úrade a teda len obci, len tak, ktorá potom bude urobiť rozpočet týchto nákladov. Takže toto som si potreboval za potrebné vysvetliť, lebo nebol som na finančnej komisii a možno, že došlo k nejakým nedorozumeniam. No a myslím, že všetky tri pripomienky, ktoré boli z finančnej komisie, Adam som tak vysvetlil, s tým, že tak ako som čítal, by sme už do rozpočtového opatrenia, keď to zastupiteľstvo schváli, urobili tie rozpočtové opatrenia ešte okrem tých, čo sú tam, na chodník na hlavnej ulici, na ten zbytok, čo tam nám ostal. Z týchto položiek, ako som ich čítal, by sa to dalo na ten chodník. Takže ku rozpočtovému opatreniu toľko. Nech sa páči, diskusiu otváram. No, ja si spýtam slovo. Na finančnej komisii sme došli k týmto záverom a nie náhodou sme toto doporučenie dali. A ja to zopakujem, že nerealizovať to osvetlenie multifunkčného ihriska, ale prostriedky použiť na výstavbu chodníka je nielen preto, že treba dostávať, ale aj preto, že hoci teraz je znížená cena po novej súťaži na 16 000 niečo, tak je to stále neprimerane vysoká cena. Čiže v tomto rozpočte navrhujeme, aby sa nerealizovalo osvetlenie a tieto prostriedky, konkrétne tieto 17 160 použiť. To, za čo starosta teraz aktuálne čítal, že z ktorých položiek by to vedel vyskladať, my ich takisto vieme použiť na asfaltovanie 3, prípadne ďalšie akutné veci, alebo doplniť aj na ten chodník, pretože zrejme to bude málo. Ale neznamená to, že musí sa prijať tamto. Toto tu je návrh z pred týždňa, z utorka, dôkladnej akože analýze, respektíve Z pohľadu finančnej komisie sme z každého pohľadu pozreli na to a toto je vážny návrh. Toto treba prijať. Čiže zmenu v tom pôvodnom rozpočtovom patrení, čo starostka navrhol, bod číslo 1. Potom... My sme ihrisko nenavrhli v rozpočtovom patrení. To bolo schválené. To nie je rozpočtové opatrenie. No. Peniaze, toto je, ja som toto ako nerozumel jednej veci, lebo tu nás sa tieto peniaze schválili, to znamená, že finančná komisia to nemala čo riešiť ako rozpočtové opatrenie. To nie je rozpočtové opatrenie. Toto bolo schválené v rozpočte, to musíte pamätať. Tam bola podmienka, že sa urobí ešte jedna verejná súťaž. To znamená, že toto je návrh rozpočtového opatrenia finančnej komisie. Treba to takto pomenovať. Tak to bude pomenované, povedzme, ale pointa zostáva. Aby bolo jasné, z osvetlenia ihriska vo dvore preniesť prostriedky na dostavbu chodníka na hlavnej ulici.
Druhý bod, ktorý sme navrhli pre zastupiteľstvo, aby sa tie prostriedky na vybudovanie chodníka na ulici, v hlavnej ulici, ponechali v kapitálových výdavkoch a dodatočne treba zlegalizovať tú stavbu. Vždy sa to dá aj dodatočne, aj občania to môžu dodatočne, aj obec to môže dodatočne. A za minimálnych poplatkov by to malo byť, žiadne pokuty by tam nemali hroziť, pokiaľ sme sa na to pýtali. Takže a budeme to mať v poriadku, tie výhody už som prezentoval predtým, budeme to mať v majetku obce, voči banke budeme bonitnejší. A my to v majetku obce máme, len tu nie je zaznamenaný nárast, to treba povedať, že je to v poriadku, to neznamená, že teraz to nie je v poriadku. Nemáme to nikde v majetku obce a minule si nám rádol, že nebolo stavebné povolenie na to nikdy, chodník bol urobený len tak, nebol ani zapísaný v katastri. Teraz si vrával, že predtým bolo na to stavebné povolenie? Nie, ja som teraz nepovedal, že predtým stavebné povolenie bolo. Ja som povedal, že nebolo potrebné stavebné povolenie. No a tak si vrával, že stavebné povolenie už bolo predtým, keď bolo vybudované, ja som to tak počul. No. A teraz nebolo treba, tak ako to je stavba za, no nie za 80 tisíc, niečo menej, ale štvorákov a štvorákov pevne zabudovaná do zemi, ja sa nechcem robiť, že ja som aj stavebný úrad, ale jednoducho z finančného alebo ekonomického hľadiska vidím výhodnejšie, keď to bude evidovaný ako majetok obce. Tak preto chcem, aj celá teda finančná komisia sme sa zhodli na tom, že treba túto stavbu zlegalizovať, okrem iného dáme aj občanom vzor. Hoci sa spraví chyba, treba ju napraviť, dodatočne vybaviť. A nie zatlkať a netreba zbytočné. To potom, to bude príklad pre občanov, každý si môže stávať ako chce, nemusí sa, netreba a zbytočné. Nie je to tak. Ja, treba. Ja musím na to reagovať, lebo prepáč, lebo to je úplne iné. Minule si povedal, že treba urobiť ihrisko pri škole, parkovisko len tak. Netreba tam žiadne stavebné povolenie. Netreba nič, treba to urobiť len tak. My sme niekedy robili len tak. Bola taká doba, tak sa to urobilo to, tak sa urobil ten chodník. Dneska ho netreba z toho stavebného hľadiska robiť inak, rozumieš? Tu sú dve veci, ja som to povedal. Nie zo stavebného hľadiska. Zo stavebného to je jedno. Pre mňa to je jedno, možno aj pre ostatní. No a ekonomické niekto rieši ekonomka. Čo treba? Počkaj, ale financie schváluje zastupiteľstvo. Predsa nemôže ekonomka povedať proti zastupiteľstvu, že bude to tak alebo tak. Zastupiteľstvo nemôže povedať proti tomu, čo je ekonomicky správne. Ale to, presne toto je ekonomicky správne, čo navrhujem, pretože rovnaký prípad mali v Pribiline a Najvyšší kontrolný úrad im to vrátil a museli to dať ako kapitálový výdaj. Preto to, aj z toho som sa odpichol, ináč by som to nezačal. No a bod číslo 3. Navrhujeme neschváliť to navýšenie výdavkov na stavebný úrad, pretože nedostali sme tú zmluvu, čo má obec s doktorom Liškom, ako to je, a ani ten návrh novej zmluvy, že v čom tie zmeny tkvú, aby to zodpovedalo tomu navýšeniu. Čiže je tu požiadavka, zvýšte o 20 tisíc, ale nestarajte sa poriadne, že také vysvetlenie bolo. Ďalší zamestnanec, áno, samozrejme, časť nákladov, presne tak, jak starosta vravel, to tam musia byť nejaké. Ale sú tam nezrovnalosti, sme sa dozvedeli, že predtým neboli účtované energie a teraz budú. Tak kto nám dopláca za energie? Však museli byť už v cene nájmu. A teraz budú v cene nájmu vyššom a plus energie. No tak my sa postavíme k tomu tak, že ak chceme to mať naozaj výhodnejšie, tak sa to tu musí otvoriť karty a to sa otvorí vtedy, keď nebudeme súhlasiť. Pokiaľ budeme súhlasiť, všetko bude pod pokličkou tak, jak bolo, zmluvu neuvidíte, peniaze pôjdu a všetko bude fungovať. Tak, jak fungovalo možno ináč, neviem. Ale ak to chceme mať výhodnejšie, musíme nesúhlasiť, prídu karty na stôl, všetko uvidíme a potom sa dohodneme. S Lomnicou, s Liškom, alebo aj sami.
skončil nie si? Nie je podmienka, že musí to byť s veľkou lomnicou. Nechcem hovoriť, že ako všetko, to je na širšiu debatu. Ale rozhodne, že existuje lepšia varianta ako táto, ktorá teraz je navrhnutá. A ešte k tomu nie je jasná. Pretože doktor Liška chce viac, ale nevidíme za čo. Neviem, či použijem tvoje slovo, a nie, nepoužijem tvoje slovo, lebo to by sme rozšírili debatu do krajností, z ktorých by sme nevedeli výsť. Jednoducho, pán poslanec, keď si chcel, mohol si sa pozrieť na internet, máš Wi-Fi, bol by si tam zmluvu mal. Ja som na investičnej komisii rozprával... No prepáč, starosta, presne toto sme chceli. Tu pani ekonomka nám hľadala tú zmluvu na internete a nie je tam. Pardon, nie zmluvu, klamete. A čo? Pán Pudzák, ja som žiadnu zmluvu, vy ste hľadali na internete zásady hospodárenia s majetkom obca. A ešte v jednej veci, Andrea, neviem, bo ja som tam nebol. A ešte jednu vec, Andrea. My sme neplatili za energie, alebo že čo si... Ale ešte keď sme pri tom, pýtali sme si návrh zmluvy, kde bude tá zmena s Liškom? Pýtali sme si tu návrh... Vy ste návrh... pýtali návrh zmluvy o spoločnom stavebnom úrade. No, ale... Ten tam je. Ten znamená, bol zaslaný. Zmluva o spoločnom stavebnom úrade bola... Návrh novej zmluvy na základe... O spoločnom stavebnom úrade, áno. Tá vám bola zaslaná. Ale nie je s doktorom Liškom, kde... Vy ste nepýtali nájomnú zmluvu. Ale tá zakladá to zvýšenie... Nie, nezakladá. Nájomná zmluva doktora Liškom nezakladá zvýšenie? Nie. Nie, tu, ja neviem. Tak ale pán prednosta nám vysvetlil, že doktor Liška... Nie, ja to poviem takto, že tu treba vidieť jedného človeka a ešte nevieme o tom, že aké to navýšenie bude. Lebo my sme chceli sprehľadniť, aby tie náklady boli spravodlivo rozdelené. Tu vidíme v tom, aby tie náklady boli spravodlivo rozdelené. To znamená, že ja si myslím, že ja som vysvetlil dostatočne. Finančná komisia si myslím, že nedostatočne rozobrala situáciu, možno, že mala nedostatočné podklady, ja som tam nebol, možno, že toto bola najväčšia chyba. Ale ešte raz spomínam, je to všetko smeruje k tomu, aby toto, aby tie náklady, ktoré vzniknú na stavebný úrad, aby boli spravodlivejšie rozdelené medzi podľa toho, kto, ako potrebuje, alebo teda koľko tých spisov bude mať. To znamená, že ku rozpočtovému opatreniu, ako takému, sú tam tri návrhy finančnej komisie. Ja som dal vysvetlenie, predseda finančnej komisie dal vysvetlenie. Tam treba povedať, že tie peniaze, ktoré z toho vysvetlenia, to je návrh na rozpočtové opatrenie finančnej komisie. Lebo toto je. To znamená, že ja pôjdem hneď, budeme to, že by to bolo v poriadku, ja hneď hlasovať. No. To znamená, že kto je... Jednotlivo, kto je za návrh finančnej komisie? Ja ešte sa chcem upýtať. Pán starosta, čo sa týka stavebného úradu, v rozpočte máme 20 tisíc, teraz máme navýšenie ďalších 20, návrh o navýšení ďalších 20 na stavebný úrad. To znamená, je to 40 tisíc, to je na chod stavebného úradu a šťastne nám to refunduje Veľká Lomnica Jamulina. A Jamulina, alebo tých 40 tisíc je čisto výdaj Lendaku. Nie. Toto bude refundovať Jamulina. A ktoré teda ty predpokladáš, alebo inak sa opýtam, koľko to bude len tak stať? Lebo teraz ako 40 tisíc máme v rozpočte, hovoríš, niečo refundujú. Samozrejme nejaké, však vy viete, koľko ročných... Z tých 20 tisíc môžeme kľudne povedať, že... Do 40 tisíc, koľko nám sa vráti naspäť? Do 40 tisíc, ja si myslím, že minimálne polovica sa nám vráti naspäť. To znamená, že len tak stojí stavebný úrad ročne 20 tisíc eur. To budeme vedieť v januári, lebo vravím jednu vec takú, že doteraz sme si trošičku tak ako keby z Veľkou Lomnicou, lebo Veľká Lomnica zamestnala jedného človeka, ktorého sa neoplatila. Ale to nebol človek, ktorý mal osvedčenie. Ináč to zoberme. Má viac úkonov Veľká Lomnica ako len tak. Už berme tých 50 na 50, je to nie? Nie, má viac. To znamená, keď dáme 40 tisíc, ja hovorím nerad tam, tam asi veľa toho nie, takže sa 20 tisíc nám vráti. Ja ináč... Malo by viac. Tá myšlienka na finančnej komisii, o čo tu išlo? Stavebný úrad, nech len tak stojí 20 tisíc eur. Stavebný mesto Vysoké Tatry majú 4500 obyvateľov, od štátu majú zaplateného 1,5 človeka, plus samozrejme veci na vec. Obec Lendák má 5200 zatiaľ obyvateľov, ja rád tam, že pokiaľ je tam nejaký koeficient alebo vzorec,
tak minimálne bude viac ako 1,5 človeka zaplateného štátu. Nie. Neviem, aké oni kritériá... 0,40, alebo jak máme zaplateného. My keď sme už skvaľovali na celý úvezok... Ale čo, keď niekto iný mení obyvateľov, áno, no, hovorím, sú tam možno nejaké kritériá? To tak, ako bolo. Každý okresný úrad, Poprad, okresný úrad Kežmarok, okresný úrad Kežmarok urobil jednu takú, poviem, že zásadnú chybu, keď pred samotným prenesením tej kompetencie ušetril pracovníkov na stavebnom konaní, vyvlastňovacie konanie vyčlenil, predtým nám prešlo originály, to znamená ohlasovačky, nám prešli bez peňazí, my sme nedostali nič na peniaze, ani nedostávame na peniaze. A tí ľudia, čo ostali na okresnom úrade, tí ľudia sa rozdelili na obce, ktoré sú v okrese Kežmarok, a na, u nás to vyšlo, Andrea, 0,4 úvezok? Ja neviem ten úvezok. Keď boli prenesené, tak tam to bolo. Jednoducho, už vtedy sme my schválili na zastupiteľstvo, že chceme celého pracovníka, lebo každý a jeden stavebný úrad dopláca na činnosť. Obce doplácajú na všetky stavebné úrady, to nie je... To vieme o to. A to ešte v Kežmarku napríklad nerobia vravím originály. Ja len chcem, že prečo táto téma nastala, vrátim sa teda naspäť, aj keď 0,4, hej. Pokiaľ by štát zaplatil 0,4 človeka na stavebný úrad a my ho zadotujeme sumou 20 000 eur a dáme mu miestnosť, príklad, uvoľnila sa na miestnosť po banke, kde bola teda sporiteľňa, tak má archív, má pracovisko, je 5 dní v týždni k dispozícii Lendačanom, doslova to tak poviem, a nás, predpokladám, by to nemalo stáť viac ako vždy doteraz 20 000 eur. No, trošičku musím tak ako... Lebo hovorím len zísť, tým, že si nebol na komisii, ale musíme zísť z vlaku a povedať tak, že len tak by nemal stavebný úrad samostatný. Prečo? Tak, lebo jednoducho stavebný úrad musí splňať nejaké podmienky, aby mohol byť vôbec. Aj v dnešnej dobe to môžem povedať otvorene, že nebyť veľké Lomnice už ani stavebný úrad, len tak veľká Lomnica už nie je, ani Spiska veľa by nebola. Už asi 3-krát alebo 4-krát boli pokusy o to, aby boli len stavebné úrady v sídlach okresných miest. To znamená, že my v Kežmarku máme stavebný úrad. Kežmarok, Spiska Bela, len tak. To znamená, že tak vznikli stavebné úrady. Dneska to, alebo takto, nefunguje to tak, že my si povieme, že chceme stavebný úrad a ten stavebný úrad budeme mať. My keď skončíme ako stavebný úrad, podľa mňa, keď skončíme ako stavebný úrad, že teraz by sme sa nejak rozdelili, tak som na 90% presvedčený, že nemáme stavebný úrad. Takže... Ja len nechcem rozoberať tú tému, lebo to by bolo na dlho. Ja len to hovorím, že z čoho tá pointa vznikla, hej? Ja pravím, že keby som bol na tej finančnej komisii, myslím si, že to by bolo iné. Pravím, že ja tiež nemôžem byť vždycky 100% všade, nedávno sa mi. Jednoducho, chceme ku stavebnému úradu, či môžeme dávať za jednotlivé hlasieva. Čiže ešte raz sa vrátim ku stavebnému úradu, 20 000 mesiace navýšenie, ale predpokladáme, že sa to vrátite do rozpočtu, určite, že nás to bude... My všetko teraz pôjdeme, pošta, všetko ide cez Lendaj. To znamená, toto sa potom bude, lebo predtým to bolo tak. Veľká Lomnica si platila poštu svoju, akurát keď išlo o obec Veľkú Lomnicu, to znamená, že tak ako keď obec len tak ide požiadať o niečo, tak vtedy do vlastníku to išlo cez nás, lebo on si sám nemohol podpísať. Teraz to pôjde všetko cez obec, s tým, že sa to bude vlastne rozpočíta sa, tie náklady sa rozpočítajú na jednotlivé obce. No, ja chcem ešte krátko k tomu, aby ste si pani poslanci uvedomili, keď budeme hlasovať, že... Máš niečo nové? Samozrejme. Mám nové to, lebo som vtedy nemohol dopovedať, že nevieme, koľko budeme v tom najmä platiť za energie, nevieme, koľko za priestory archívne, ktoré sú, sme odhadli vtedy, že zbytočne luxusné na archív. Na archív stačia lacné priestory. Čiže pokiaľ nemáme tie údaje, tak hlasujeme nevedomie, lebo je to súčasť navýšenia. Ja to poviem tak. A vedem vám tomu to, že chcem efektívne využívať obecné peniaze. Nemám nič proti doktorovi Liškovi, ani proti stavebnému úradu. Všetko treba. Stavebný úrad nám treba. Ale peniaze sa majú transparentne používať a efektívne a hospodárne. Iba to nás ako vedie k tomu, aby sme... Vy mi vždycky dáš dôvod na to, že by som zase do toho vstupoval.
Akí odborníci ste vy boli tam, čo ste hovorili o archívu? Ani jeden z vás, nebol na školení, ani jeden z vás nevie, aké majú byť podmienky na archív. A vy ste do toho rozprávali. Vy nemáte ani šajnú o tom, prepáč. Takže nehovor o tom, že na archív treba hociaké podmienky. Toto nehovoriam. Archív, keby si raz bol pri kontrole, až budeme mať kontrolu na archív, alebo prísať do našho archívu pozrieť, ja ti to urobím. Urobíme ti takú prehľadku. Takže tomu ja len ešte. Máme sa o peniazo, hej, lebo o archívoch my asi málo toho vieme. Jednoducho, doteraz sme platili 20 tisíc na stavebný úrad. Teraz dáme dočasne, tak som to pochopil, 4 dočasne. S tým, že tých 20 by sa malo vrátiť, zostávame znova na tých 20. Nie, pochopil som dobre? Nie, 20 tisíc sa niečo vracalo, neviem koľko, ale niečo sa vracalo. Ale teraz dáme 40. No niečo, koľko to je? 20 tisíc. Ja to poviem jednu vec takú. My máme kontrolórku, ktorá to všetko môže skontrolovať. Tu treba povedať jednu vec, že je nájomná zmluva, že ten náklad, ako som pred chvíľou povedal, niekedy sme poštu len tak stavebný úrad robil sám. Veľká Lubnica robila sama, Javorina si robila sama. Každý hovoril o tom, že dopláca na niekoho iného. Teraz chceme urobiť práve jednu vec. Štatistiku bude viesť stavebný úrad. Všetká pošta pôjde cez stavebný úrad, ale cez naše financie, kde my dvakrát ročne urobíme rozpočet z toho, že koľko za pol roka sme minuli a urobíme to financovanie. Toľko stálo len tak, toľko Veľká Lomnica, toľko Javorina. Práve že my týmto tu spôsobom chceme, aby bolo to spravodlivejšie. Tým, že sme zobrali jedného človeka, museli sme toho človeka jedného zobrať, lebo podľa tých úkonov, ktoré máme, vy viete si porovnať aj Kežmáro, koľko má úkonov a tak. Len Vlado Šterbak bol ako odborný pracovník sám na tieto tri veľké obce, ako odborník. Táto je tam administratívna sila, ktorá má na starosti originálne kompetencie, archív, proste poštu, toto všetko. Takže tu ide o jednu vec, sprehľadniť financovanie stavebného úradu, aby bolo čistejšie, aby nikto na nikoho nedoplácal. Človek je ďalší odborník, alebo je to odborník? Čiže viazaní budú dvaja. Budú dvaja, ona bude Veľkú Lomnicu mať, on bude mať Lendak, ale on bude mať, ona nebude mať územné plánovanie, lebo Vlado Šterbak vtedy s nami podpísal zmluvu, že bude aj územné plánovanie. Rozšíria sa potom aj tie pracovné hodiny na aukcii? Bude tu častejšie ako teraz? Zatiaľ to bude tak, že on bude len, no pravím, štátny stavebný dohľad je teraz, minul som Marek požiadal, keď som to vravil na zastupiteľstve, alebo na komisii, teraz už neviem, že niekto si požiadal o osobnú, teda o informáciu, že koľko bolo vydaných stavebných povolení od roku 2004 do roku 2016, či tak nejak, hej. To znamená, že tam treba vidieť jednu vec, dneska stavebný úrad, a nie že len stavebný úrad, všetko, dneska treba dávať pozor, aké vydáte stavebné povolenie, všetko by malo náležitosti, konania sú, veľmi veľa je všelijakých dohľadaní, došetrení, proste každú chvíľu. Starosta, súhlasím s tým, že treba sprehľadniť financovanie stavebného úradu, tak si to povedal. Regulárna otázka. Nájomné za kanceláriu, kde je stránka, úradník, a nájomné za archív, je tá istá sadzba? Nie, nie. Aká? Povedz mi rozdiely. Ceny, jednu, druhú, povedz mi. Ako ja ich nenosím v hlave, ale nie je tá istá. No, ja to poviem, veď my sme schválili... Prečo nás neinformujete? Ale veď máš nájomnú zmluvu, Jano, ty si všetky nájomné zmluvy dostal ku sebe, prefotené ešte prvý, veď ty vieš, koľko je nájom. Čo sa to pýtaš? Veď ty vieš, že ja som... na zasadanie. Ale počúvaj, ja, ty to nevieš. Ale veď, opýtaj sa ma, že koľko platí niekto iný nájom, a tiež ho neviem. Je len iná čiastka, ty si sa ma pýtal, či je iná čiastka, je iná. Ja to poviem tak. Skúste niekto nadrhnúť koniec diskusie, lebo to nevedie nikam. Dajme hlasovať. Dáme hlasovať. Ja by som mal ešte otázku. K ústavebnému úradu? Nie, k bodu číslo. Dajme k ústavebnému úradu, potom dám šok. Okay. K ústavebnému úradu. Kto je za návrh finančnej komisie, ktorá neodporúča navýšiť tie peniaze na stavebný úrad? Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal? Neprešlo. K ďalšiemu? Bodu číslo 1. Aký je predpokladaný rozpočet výstavby alebo dostavby toho chodníka na Malíčnici? 15 až 18 tisíc. Čiže tie peniaze, ktoré... Tie peniaze, ktoré sme, to ako nahrubo, čo sme počítali s prednostou, že koľko by to vyšlo, takže išli sme k tým 18. Samozrejme aj toto sa bude súťažiť. Áno, a k tomu ešte, ako dlho by to trvalo, lebo proste ten chodník tam treba to. No, tam tie obrubníky sú niektoré... Keď sa peniaze schvália dneska, keď sa to schváli zajtra, sa vyhlási súťaž. Opoč. Musíme to teraz osúľadiť s tou cestou, lebo teraz začnú robiť aj tú cestu už.
Ale oni budú, tak ako, oni budú robiť cestu, až my prejdeme s vedúcim, že ktoré uličné proste ako. Takže je tam piesť. No treba tam opraviť niektoré, tie obrubníky sú bývalé. Ešte pred cestou. Ešte pred. A ono dobre, keby sa asfalt robil, že by... Tam to technické riešenie bude trošku iné, ale tam sú tie ploty už opené dole pod obrubníkmi, pod úrovňou. Návrh finančnej komisie číslo, alebo teda bod číslo 1. Navrhuje, aby sa z tieto peniaze z osvetlenia ihriska presunuli na chodbu. Je to návrh tejto finančnej komisie. Kto je za návrh finančnej komisie? Ešte krátku debatu, alebo chcem sa k tomu vyjadriť. Prečo tento návrh prišiel z radou poslancov, aj z radou občanov boli otázky na ten chodbu, či to urobíme a kedy a za čo. Čiže videli sme to ako prioritu a k tomu, ako pán Budak povedal, že to osvetlenie je síce dobre, ale momentálne neumerne drahé k tomu, aký prínos prinesie, sme sa rozhodli dať tento návrh. 17 160, ktorý teda je v osvetlení, určite nebude na to postačovať. Možno sa zhltne aj celá suma pasarosta, ktorú si tým akumuloval, hej. Na daný chodník, ja neviem, hej, ale vieme, koľko chodník stojí, nie je to lacný, lacná záležitosť. Obrubník je, hotový, je to... Nie, koľko tam je, čo to znamená, že ja tu poviem, že my sme to nahrubo, my sme to nahrubo dneska... Koľko? Medzi 15 a 18 tisíc, my sme to nahrubo urobili. Medzi 15 a 18 chodník môže byť hotový? Hej. Je to možné, niekedy môže k tomu, myslím, že je to možné, pretože on nie len, že je obrubník hotový, ale je aj uši. Uši je, áno. A niečo máme ešte tam povedať. 80 tisíc sme dávali. A ešte za podľa. Ešte keď som pri toho chodníka, som tam na finančnej komisii povedal, hej, neviem, páni poslanci, ja asi nepamätám, alebo asi som zle bol pripravený na zastupiteľstvo, keď sme schvaľovali tých 80 tisíc. Ja som mal pôvodne predstavu, že schvaľujeme chodník aj po jednej, aj po druhej strane. Vychádzal som z toho, že pán starosta, ty si sám povedal, že chceš, aby ten vstup do len dachu bol prvný. Hej, nielen asfaltka, ale aj chodníky. Ja som tak počítal, že aj na druhej strane robíme chodník a myslel som, že tých 80 tisíc stačí aj na jedno, aj na druhé. Ako bol som sám prekvapený, že som o tom nevedel, neviem ako vy ostatní. Ja tiež som dal na orgán finančnej komisii, aby sa ten chodník dokončil, ale k tým 17 tisícom, čo sa týka tej elektriky, Ondrej, možno ťa doplním. Tam, dobre, našiel si zdroj iných peňazí. Tam ide aj o to, že to, čo si aj sám povedal, že nám sa tá cena, kde sa osobne aj minul som tak hlasoval, že som nehlasoval za tých 17 tisíc, tá cena 17 tisíc eur, alebo teda potom novo vysúťažení necelých 15 600 eur na 4 lampy alebo niečo podobné, je podľa nás, alebo podľa mňa, aby nemohli za seba, podľa mňa je neumerne drahé, je to neumerne predražené. Ak by sme podporili dneska hlasovaním návrh finančnej komisie, že presúvame peniaze z tejto položky na chodník, a sa zvýšia financie, ktoré aj starosta našiel aj z toho chodníka, vieme ich dať na asfalt. Tým pádom by sa muselo asi vyhlásiť nejaké nové, zase výberové konanie, nové riešenia, osvetlenia ihriska v odbore, pretože už som povedal aj minule, ja nechcem, aby to ihrisko bolo neosvetlené, ale osobne sa mi zdá, a taktiež to mám potvrdené elektrikármi z Rendaku, ktorí nás sledujú, pozerajú nás na internete, a skutočne mám také ohlasy, že sa niektorí chytajú za hlavu, že chceme vyhodiť, skoro 16 tisíc eur na 4 lampy na posvetlenie, vrátanie tých správ, vrátanie projektu, vrátanie všetkých náležitostí, ktoré to obnášam. Takže takto, aby som to uviedol, že z tohto dôvodu proste tú položku tých pôvodných 17 tisíc eur chceme dať dole. Tomáš, trošičku je to také skreslené, trošičku je to skreslené, aby sme nepovedali ľuďom, že to sú 4 lampy. Hej? To je 2, 4, 6, 8 lamp, 4 stožiare, samotná rozvodová skriňa, elektromer, pribojka k tomu, to znamená, že toto všetko je to. To znamená, že keď niektorý elektrikár povie bez toho, aby sa pozrel na projekt, myslím si, že to strieľa. Treba pozrieť projekt, treba vidieť, že čo je. Ja som práve na to chcel reagovať, že keď sa tí elektrikári na to pozreli, tak prečo nešli do tej ponuky nižšou cenou? Ja som zase o sa s jedným rozprával a on mi povedal, že tak sa robí. A on ešte tam nejaké vylepšenia mal, tak to už nechal. Ale žije hral, či mal aj projektov dúkdu. Mal som projekt, aj trošku... Aj elektrotechnik by už pýtal, takže myslím si... Ako nie som zase odborník, že by som... Nerabím to tam, no. Dobre, takže ideme k tomu bodu číslo 1. Finančná komisia odporúča zobrať tých 17 160
z rozpočtu na osvetlenie, keď je tam teraz 15 600, na výstavu hlavné, podnika na hlavnú ulicu. Určite z nich budú tak, nič neplatíme. Žiadna pokuta nám nehrozí za zvyšovanie. Nie, nie, len 2,5 tisíc, ktoré dostaneme od Vúcky, pošleme ich na to. Lebo to treba tiež povedať, my sme z Vúcky dostali 2,5 tisíc na to, hej? Takže pošleme ich na to, Vúcka sa poraduje. Dobre. To som iba pýtal. Pri tom hlasovaní, že či prídeme o tú dotáciu z kraja, si mi povedal, že nepríde. Nie, že nikde by sme nerobili a nerobíme. Ale tam sme hovorili o nižšiu rozpočtu. Je to možný za drobné záži, za tisíc, za pol tisíc. Viete, ja vám viem, chvíľočku, ja poviem len jednu vec. Keď sme rozprávali o tom, že ideme tam to osvetlenie robiť, tak bolo povedané s poslancov, neviem kto, že netreba to robiť už tak, ale treba to urobiť niekto je v poriadku. No tak sme to urobili tak, že sme urobili projekt a urobili v poriadku. No, zase je to nie v poriadku, dobre. Ukončme to už, myslím si, že tiež bolo dosť povedané. Takže finančná komisia odporúča zastupiteľstvu presunúť tieto peniaze na chodník. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Neprešlo. Takže ostávajú na osvetlení. Tu máme stavebný úrad. Stavku, už sme všetky. Stavebné povolenie. Podľa môjho názoru, s tým sa zastupiteľstvo ani nemá zaoberať. Vzhľadom na to, že sa jedná o ekonomickú klasifikáciu, a toto je vecou účtovníctva. Z pohľadu stavebného úradu nebolo potrebné. Ako keby teraz zastupiteľstvo má povedať, že či to máme na taký účet zaradiť, alebo na taký. Ja som to povedal. No, pán Prednost, aby ste nepočúvali. Budeme zlitnejšie voči bránkam, budeme to mať v majetku. To sa nemôže vyjadriť. Ja si myslím. Ale, tak ako, prepáčte, vy ste sa vyjadrili k tomu, veď ide zastupiteľstvo hlasovať. Ešte posledné slovo musíte mať vy, váš názor, lebo ekonomické zatriedenie. Však nechajte to, návrh finančnej komisie je hádam viac, ako názor prednostu, či nie. To tak nechajte hlasovať. Ja mám hlas poradný v tomto zastupiteľstve, takisto. Ale ste neodôvodnili. V obecnom zriade dovoľuje. Odôvodnite. Ja nehovorím, že máte hlasovať. Odôvodnite, že toto je presne tak. A to si nerozumel, čo ti rozprával, akože to si nerozumel? Podľa názoru. Hej, ale viete, podľa názoru. Takých názorov je 100. No veď, ja. Vy máte tiež názor a s ním. Vy máš tiež názor. A ja mám hlas poradný. Ako poviem, z hľadiska stavebného úradu nie je potrebné to stavebné povolenie. Ja sa pýtam takto, chcete, aby to stavebné povolenie bolo? Aby sme dodatočne to legalizovali? Veď my vieme tie peniaze dať, že tam boli na ten náklad, na ten chodník sú. Zo stavebného hľadiska nie je potrebné. Ja neviem, ako poviem pánu inžinierovi Štrubákovi, chceme stavebné povolenie aj tak, aj tak. No, keď sme to nemuseli. Ja sa spýtam takto, čo na to povedal Štrbák? Netreba, no však to ja som... Ja som sa pýtal, Jano, ja v dnešnej dobe si nemôžem tiež dovoliť, ja musím tiež dávať pozor, že či ide do mňa. Takže ja nevidím dôvod na to, aby sme hlasovali o tom, že či stavebné povolenie alebo nie. Ale vidím dôvod na to, že ja som tu na začiatku povedal, že skadiaľ by sme tie peniaze zobrali a kde by sme ich dali. To znamená na ten chodník. Všetko, čo teraz poviem, zopakujem ešte raz, ide na chodník. To znamená z terasu... Prepať ešte, o tom ani nedávaš hlasovať, hej? No, ja nevidím dôvod, Jano. Dobre. Erasmu v príjmovej časti bude 1706, vo výdavkovej to pôjde na chodník. Mraziaci bol vo výdavkovej časti, tým, že sme vysúťažili, je 921,20. Pôjde na chodník. Premostnenie 4000 eur pôjde na chodník. Osvetlenie, tým, že sa urobila tá druhá súťaž, 1494 pôjde na chodník. Územný plán minus 10 000 pôjde na chodník. Toto bude v tom rozpočtovom opatrení takisto. Môžem dať hlasovať? Je za kopy koľko? 18 121,20. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Dobre, tak ideme k ďalšiemu bodu. Návrh zásad hospodárenia s majetkom obce. V tom materiáli, ktorý máte, že sa menia, dopĺňa len tam ten paragraf 12. My sme tam na investičnej komisii ešte hovorili o tom, že v paragrafe 112 odsek 1 namiesto všetkých dať prítomných poslancov. Trvý pekná väčšina, nie všetkých, ale prítomných. Ale všetkých podľa zákona. My to máme aj
Musia byť všetci poslanci. Zákon, zákon, že vraj tak. Aj v prípade osobitného veliteľa? Hlavne v prípade osobitného veliteľa. Pozrite rozpovaci. Treba pozrieť, my sme to na investičnej... Informáciu sme dostali od kontrolóra Jana Ľudovita. Ľudovita Budzáka a on je šéf kontrolórov. Veriem, vážim si ho. On ako na to pozor. Že zákon je... Máme napísané všetky, no tak asi sme to vtedy... Ja ešte, pokiaľ pán prednosta to pozrie a zistí, aby to bolo jasné. Jednu otázku, sa vrátim trošku spätne. My sme schválili 20 tisíc na územný plán. Ano. Bolo na dofinancovanie, keď nám vyjde projekt. To znamená, že projekt nevyšiel, alebo... Neprešiel ako projekt. Neprešiel projekt. Neprešiel, ale to tak... To znamená, že 20 tisíc teda sú uvoľnení, kde sa sme teda... Nie. My ideme tak, ako povieme. My ideme na druhý rok znova žiadať. To by bola chyba, že by sme nežiadali. Okay. To znamená, že takto. Návrh zadania vypracoval Štervák zadarmo. To my sme sa s ním dohodli, keď sme ho brali, že bude robiť aj územný plán. Ústne na to schválili 20 tisíc, projekt neprešiel. No, ale on robí ten plán, ktorý vyhral pán Marko, on robí na tom. To znamená, že ďalší postup je, a bude ďalší stupeň je koncept, potom je schválenie čistopisu. Dobre, len aby teda, aj. Že projekt tým, že projekt neprešiel, ja by som dal daný moment návrh, ústava tam teda na územnom plánovaní 10 tisíc voľných. Aby sme presunuli tie peniaze do asfaltov 3, lebo budeme za chvíľu kumulovať tieto veci. A tá položka ostane 0 a na budúci rok dáme z nového rozpočtu 20 tisíc, alebo potrebný objem peniaze. Ja navrhujem, aby sme toto rozpočtové opatrenie počkali do novembra, že to, lebo teraz robí on ďalší prieskum, už ten Marko. Na zadania sme neplatili nič, potrebu Štervák. Neviem, či nám niečo vyfakturuje, ktorý som sa vám musel robiť. Že koľko nám vyfakturuje? 10 tisíc určite nie, pretože to je tam, myslím si. Ja neviem, niekto niečo vyfakturuje. Nie, potom to točne. No, tak ide o to, že... Zostáva voľných na položke, kde sú nevyužité. A tak vieme zase z nejakou vyššou sumou... Nemám v tom problém, nemám s tým problém, Ondrej, či to neurobíme až novembri. Ja si myslím, že novembri už budeme tie asfalty mať v pokročilom štádiu, čiže... A keď príde nejaká faktúra, čo hovoríš, tam není problém to dofinancovať nejaké položky, aj keď naspäť, lebo bude nižšia suma, 10 tisíc to nemôžem skázať. Tak určite to nebude stať tých 10 tisíc, to... Koľko? Tisíc, dve maximálne? Možno, že ani nevystaví faktúru. Hej, a takto sa nám pomôže... Inžinierske siete vlastne dáva dokopy, grafickú časť rieši, hej. Neviem, že... Čo je návrh? Potom po ukončení až ďalšie, tak mám zmluve, že po ukončení ďalšie etapy môže vystaviť ďalšie faktúru. No tak... A na budúci rok na novo kumulujeme 20 tisíc, 20 tisíc. Takže ku rozpočtovému opatreniu potom ešte ďalší bod, že navrhuješ presunúť na asfaltovanie 3. No z tejto položky na asfaltovanie 3, áno. Ten zvyšok. To bude sa použilo, sa schválilo. Kto je za? Dobre, ďakujem. Kto sa zdržal? Je niekto proti? Je to tak, je tam treba všetkých. Takže ideme len... Ideme teda meniť len potom doplniť ten bod 3. V prípadoch hodných osobitného zetera to cene za metr štvorcový od predávaného pozemku rozhodne obecne zastupuje v každom prípade osobitne. Ku tým zásadám. Dospeli sme k tomu preto, lebo budeme mať viacero, na investičnej komisii sme to dosť podobné rozobrali. Máme viacero problémov s majetkoprávnym vysporiadaním. Niekde, keď urobíme poralizačné zameranie, budeme robiť zameny. Niekde nezasahneme do tých ľudí. Keď nám oni predali za euro, patrilo by sa, aby sme im predali za euro. Niekde to bude, to znamená, že v každom prípade nech sa individuálne, trojpetinovo všetkých poslancov, ja si myslím, že trojpetinu všetkých poslancov, to je dosť veľká. Dosť veľký počet na to, aby to zastupiteľstvo vedelo kvalifikovanie rozhodnúť. Takže ku týmto zasadám. Chce sa niečo opýtať, alebo toto nebude, musí byť tam všetkých, takže len ten dotyk. Môžem dať hlasovať, kto je za? Dávam hlasovať, kto je za? Ďakujem, držal sa niekto, je niekto proti. Návrh predaja pozemkov Jan Galik. Mali sme, vlastne tam máte v tom materiáli, že o čo ide. Mali sme tento materiál sme už mali aj na investičnej komisii, neviem, či sme mali aj na zastupiteľstve už, ale na investičnej komisii sme ho preberali.
Tam akurát investičnej... Tam akurát... Ak dovolíte, ja to prečítam celé. V zmysle ustanovenia majetku obcí, v neneškodných predpisov, zámer predaja časti pozemkov podľa geometrického plánu, číslo vyhotovený, mali by to Olekšakov, Zimná, na oddelenie pozemkov, parcelné číslo, katastrofné nehnuteľnosti C283/4-9, 586/1-5, 587/3-5, 1867/2, 1868/9-11, 1878/7 a určenie vlastníckých práv z dôvodu hodného osobitného zretela v prospech Jana Galika, trhovitom Svetej rodiny 59 059 07 Lendak a pod predajom parcely katastra nehnuteľnosti E 3948/2, diel číslo 1 sú výmere 296 m štvorcových a Ečková parcela 3948/3, diel číslo 5 v výmere 21 m štvorcových a 3948/5, diel číslo 6 o výmere 18 m štvorcových, spolu 335 m štvorcových. Osobitný zreteľ Jan Galik má predmetný lokálny respekt, je v blízkosti postavený rodinný dom. Neviem, je tu niekto, kto nevie, o čo sa jedná? To je vstup od Výbornej, keď ideme po ľavej strane, prvý pozemok je Jan Galik. A vlastne, jak má ten pozemok, tak stredkom pozemku ide bývalý Valtín Išiel. Takže ten Valtín vlastne on chce od obce. A potok on má vo vlastníctve? A potok, no a tam ďalej je, že Jan Galik ponúka obci parcelné číslo E 3421/1, ktoré je vlastníkom. Táto parcela je miestna medzi parcelami žiadateľa a zároveň je v skutkom stave vodnou plochou. Z dôvodu, že geometrická ani rozsiahla legislatívne dispozície na obecnom úrade, no je dosť ako rozsiahli. Ja som sa pozeral, my sme vlastníkom tej vodnej plochy potom zbytkovej celej. Okrem tej parcely, ktorá ide, ktorú on ponúka na tú zamenu. My sme vlastníkom 335 metrov škodzuj, ktorý ide cez jeho vlastne stredkom, ako keby išiel ten, tá naša obecná bývalý potok a zdravý z pravej strany je jeho. No a on má plus takú výmeru. Jeho výmera je tá vodná plocha. On má 438 metrov. On má 438 metrov tej vodnej plochy. Všetká vodná plocha z hora i z dola je vo vlastníctve obce, len vlastne toto, čo sa posunulo, tak toto je vo vlastníctve jeho. Nech sa páči, otváram tomu diskusiu. Takže vlastne teraz to máme tak, že vodnú plochu máme v jeho pozemku, aj za jeho pozemkom je naše. Toto, čo je cez jeho pozemok, to nie je naše. Ale to nie ide o dvoch predaj, ale o zamenu. O zamenu. No. On má... Je to preto tak napísané, lebo nebolo jasné, že či chceme teraz tú vodnú plochu, alebo nechceme. Či chceme, či tak ako aj v prvom rade, či chceme, či nechceme tú vodnú plochu? My sme, správam sa tak. No, no ale tak ako my vlastníkom sme tej ostatnej. Ostatnej plochy. A tej naslednej, hej? To by nebolo... To nemu i za neho. To by nebolo rozumné niekde v strede, aby bol nikto iný, hej, aby keď už vodná plocha, tak... Prehovoriť by to bolo výhodné, aby to... No, prístup máš, je, prístup, no, každej keď, časti. Vlastne toto je naše, len ten úsek vlastne nie je náš, no. Takže by sme išli do tej zameny. Do tej zameny a teraz ide o to, že či zameniť, on tam má viacej, ale či zameniť to... Tu ste teraz bavili, 400, tu. To znamená, chceme tú vodnú plochu? Ja osobne navrhujem, že áno, ale po celé dĺžke jeho pozemku. Ak by náhodou bola ešte nejaká iná parcelka s plochou vodnou, tak musí k tomu pričleniť. Proste, kde je vlastníkom toho pozemku, tak po celé dĺžke. Po celé dĺžke jeho pozemku, kde je... Zamena za to naša a nepozerať na štvoráky. Chce alebo nechce, je ako tak moc. Nie, že potom zistíme, že niekde ešte zase nejaký kús vodnej plochy, kde sa nevie dostať, že to nie sú vytýčiť to a takto... No to má vytýčiť. No ale treba pozrieť, aby tam nebolo jednopatrné vodné plochy, ale všetci na ďalšie. 2, 1, 3, 6 a 4. Môžeme pozrieť jedno.
či my už to nesme spolu vlastníkom. Je tu toto to učinenie, aj to je ten číslo 3421. 3421, áno. To je z tej... Malý Gavre, Denny Gavre. On je jediný vlastník. To znamená, že... 338. Lebo tu to má tak, tu to má pomenul, lebo tu má napísané, že podiel na pána Galika, ale pána Galika je zároveň. Čo akože, ale nie je pravda. Asi možno, keď to asi vysporiadal. To znamená, že rozhodnutí sme, že vodu bolo kúcané. Je, on je vlastník. Je vlastník. Je vlastník. Ečkové parcely, tak tu na poruka. No a je tam vyberá tých 438 metrov. A my máme tam tých 435. 335. Znamená, že ideme schváľovať zamenu, alebo chceme od neho ešte nejaké peniaze za to? Ja sa chcem ešte spýtať, či bude obchod, že má tam viacej tých štvorákov od vás niečo chci. Viacej získa on, treba povedať. On sa pravda získa. Máš bolivnejšiu. Keď nás nenapádol, že on ponúkol toto na výmenu, tak asi bude s ním súhlasiť. Tak ja si myslím, že on vlastne... Teraz mám členený... Keď on má nejakú plochu, hej, sa zhodnotí pozornosť. A za pozemok to automaticky. To znamená, že súhlasíme so zamenou a teraz pýtame ešte peniaze, či ideme sa tá výmera za tú našu výmeru. Je to 103 metrov štvorcových viac. Tak dostane lepšie doma. Tak niečo by tam hľadal, čo by mal mohlo priplatiť. Dostane predsa kvalitnejší pozemok. €3, €4 za metr štvorcových nám príhody. Dáva viacej, ale no, myslím si, že... Potom by príhodil iba za ten rozdiel, hej? Nie, len za to, že získa, on nám dáva viac. Vlastne, že získa lepší pozemok, kvalitnejší. V tejto zamene, hej? Čiže on nám dáva 103 metrov štvorcových viac. Dáva nám viacej, my získame viacej, ako vy vo výmere. Ale zase on získa tiež kvalitný pozemok. No, je tam zadal z tých... Možno nejaká diskusia, on je tu niekde. Pozvať si ho. Je to však on tu nejakú žiadosť dal, to je... Tak my skúsme nabehnúť nejakú cenu, hej, a keby s tým nesúhlasím, tak to by nebolo niečo. Tak on nám hodne podpíše. No, my získavame starosť o to, kde on pozerá, že si ide do nás, že by sme... Že by niečo doplatil. Že by niečo doplatil, tak. Dáme 3 eur, čo vlastne on chce vymeniť, tak to vyjde asi 1000 eur. To znamená zamena plus nejakých 3 eur za metr štvorcový z našej strany. Hej? Mm-hmm. No to by bolo... Za náš pozemok. Za náš pozemok. Nie, máš 1000 eur. No. To by bolo 400 štvorákov mení. Ale... Ale za naše ešte, že by to platí. 335 krát eur. Len za tieto. 335 krát 3 je 1005 eur. To znamená, za 1000 eur, nech nám doplatí. Zameníme a doplatí 1000 eur. Súhlas? Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Toto je za mňa, hej? To je za mňa. Myslím, že som zastupiteľstvo, ja som už... Ďalší je... Jan Koščák. Jan Koščák, pri Janovi Koščákovi ste obdržali aj snímok, sú tam diely 1, 2, vlastne ten diel číslo 2 je vlastne aj pod stavbou, hej. Ten má... Je diel číslo 1, 1 metr štvorcový a predzahrádka diel číslo 2, 16 metr štvorcový. To znamená, dokopy je to 17 metr štvorcový. Viete, kde sa to nachádza? Na hlavnej ulici, jak je, nie? No to je Bčkové parcela, alebo Cčkové? Lebo Ečkové, či Cčkové, ja som to neviem nájsť. Ani podľa dielo, ani podľa čísla. Pôvodná bude v Ečkovej, až geometrický plán bude sa riešiť. Geometrický je prerobaný, nie? A geometrák je urobený v roku 2015, keď som pozeral.
Ale niekedy nie je prevedené. Keď si nie je nemohli dať, čo je vládny. On je podpísaný. Keď nedošlo k zmene, tak... Tento geometrak je z roku 2010, je podpísaný. Ale sklad urobený, tak on je len povolený sklad. A není urobený, čiže je to ako má váhu. On ani nie je povolený, on je len overený. Overený. Geometrický plán. Overený bude až vtedy, keď dáš žiadosť o návrh na plán. Ja len rušil, prečo toto vzniklo, čo vzniklo, lebo to je to až staršie asi, nie? No, tam, či Lebka to našla, alebo čo? Lebka to našla, tam našla Lebka ešte ďalšie, určite. Takže už vieme, že kde sa to nachádza všetci? Viete? Viete, na hlavnej ulici. To je tak vlastne ten prípad, kde môžeme priamo predať. Lebo to je pod stavbou. No a Mlynskú 109 má. Mlynská 109 má. Netrvalý pobyt. Netrvalý pobyt, ale... Vlastne Kvišťáka dom stave. Od Kvišťáka. Od Kvišťáka. A tak, áno, ty to, jak to dosť nebude môcť. Ale to teraz už viem. No. Teraz už viem, že ja som bol sused. No. Milan Robert tam máš normálne vystredané, on to má v poriadku a ďalší už zrazu zistili, že to tam nemajú. To povie, keď sa stali. Ešte aj vy pozrite. Aj ten ďalší. Aj to od koreňa. A ja si myslím, že aj oni vedom več. Aj vedem, niče sú ako brat Pavel. Lebo to je parcela súčasťou cesty. Lebo to bolo také, kde je to tak a podľa mňa ešte tam mali to veľmi. Takže ku tomu Košťakovi, koľko návrhov vieme? Ešte takto, to je Rojetka objavila chybu, alebo Rojetka urobila chybu? Nie, nie. Rojetka napravila chybu. Správne by malo byť povedané, že našla ečkové parcely, ktoré dovtedy neboli. Lebo v 88. a 9. sa robilo nové zameranie, nové mapovanie v letáku. Porobili sa parcely a keď nepasovali vymery, tak dali parcelu číslo C, ale a list vlastníctva si nemal. V Ečkovom stave si bol na liste vlastníctva, v Cčkovom stave si nemal. Bol si len užívateľ, bol socializmus, štát bol vlastníkom pôdy. Takže parcela ide v línii s ostatnými susednými parcelami. Hej, to je ako, že to... Ten... No, tak na tej mapke to je, takže to som mnohý. Takže, tak, máte nejaké návrhy, koľko za metr štvorcový? Je to 17 metrov spolu. Je to 17 metrov štvorcový spolu. Prednosť také zisťoval, že koľko je dookola, bolo tak materiál. Máte tam materiál, že by sa aspoň nejaký prehľad získal o tom, že... Je nejaký návrh? Ja sa vás pýtam, ale... Určite asi nebudeme robiť znalecký posudok, pretože to je tak malá výmera, že by sme, to preplatili. To nie je potrebné. Ale, dobre, ale je nejaký váš odhad, že koľko by asi znalec stanovil na metr štvorcový, keď sa tak pýtaš, koľko stanovíme? Ja tak poviem, neviem, koľko by znalec stanovil, no. Preto sme si tak trošičku pozreli dookola, že koľko asi Kežmárov, Zbela, Podolinec. Podolinec má 4,20, v takom prípade Spiska Bela 7 eur, Kežmárov 5 eur. Vysoké Tatry až Diár majú v podstate takým štýlom, ako my sme to teraz schválili v tých zasadách, že podľa nejakého, buď podľa znaleckého posudku, alebo že poslanci posúdia tak, akú cenu. Ja by som navrhol nejaký priemer z týchto uných zobrazov. Priemer je nejakých 6? Predná cesta. 6 eur je priemer. No, bavíme sa naozaj o 17 štvorákoch, čiže je suma... Jasné, ja viem, o čo sa je. Symbolická je 17x6, tak dáme 102 eur. Tým, že keď sa toto schváli, tak to už vlastne bude platiť, predpokladám, už pre ďalšie všetky ostatní, lebo to bude... Na tej ulici. Na to tým vyšlo, že je to nejaký... Že by bola normálne okolo sadba. Nepôjde o nejakú starú záležitosť a že ozaj to bolo tak, jak to jedno. A tak je tam priemer nejaký 6. My tam za nimi plánujeme otvoriť cestu. Oni by sa ako postavili k tej ceste? Oni tam podpísali, či nevieme? Oni, tam len myslím, že jeden z Volvo budúcej pohode podpísali. Tam len jeden. Hej, oni mi aj... No, tak navrhneme my ten priemer 6. Ja neviem, je iný? Dám hlasovať za 6. Kto je za 6? Petr Štvorcový. Ďakujem, kto sa zdržal? Ďakujem.
Ale to ideme ako pre záhradkou? Pre záhradkou, aj s tým, aj pod domom. S tým metrom. Aj pod domom. Ďalší už bod rôzne. Jan Halčín, súhlas so zmenou územného plánu. Ja som to zobral, lebo ako poviem, že do dnešného dňa no, čakal, my sme na investičnej komisii toto tu prerokovali a vznikli tam dve varianty. Ja to skúsim takto, aby to bolo zrejme. Pán Halčín, a ešte kvôli orientácii, tu sú šatne pri ihrisku. Hej. Vlastne tu je športová ulica, tu je ako chrbát športovej ulice, ako, tu sú domy a tu je športová ulica a tu na vlastne dole tu je Janov rík. Podľa územného plánu máme ísť tak a tak. Hej, tou cestou, čo sme boli tiež pozrieť, či to vôbec možné je. Bola taká možnosť, že by sme, že by, no a ten Jan Halčín dal návrh taký, že či súhlasíme so zmenou územného plánu tak, aby išla, ako poviem, z jeho pozemku, aj z pozemku každého jedného občana zo športovej ulice a tu na to, na tú cestu tak, ako je podľa územného plánu. Nám sa vysávala jedna možnosť, lebo tu je dosť problematické tým, že tam je dosť taká roklina, hej. Bude nám treba tam rúry dávať a tak, nehovorím, že sa to netá technicky, ale ako je to náročné. Prisovalo sa, že tu na jeden pozemok by sme vedeli zamenovať, bo aj ten predy nám zadarmo to nedá pozdĺž. Na zamenu tohto tú pozemku, aby sme získali vlastne takto by išlo. A keby pán Halčín chcel tak a tak, tak by mohol dať. Ne? Tak sme mali na investičnej. Alebo keď tu na ne prídeme, neprešli sme, tak vlastne investičná komisia, keďže ľudia na športovej ulici už majú tu v tej hranici postavené ploty a garáže alebo hospodárske budovy, tak investičná komisia, a vlastne ľudia to aj vedeli, tak investičná komisia odporúča, aby to bolo od hranice pána Halčína dovnútra, do jeho pozemku, tá cesta. A vlastne teraz, keďže už toto tu nie je, tak tak. Hej. Myslím, neviem, kde ste v obraze, bo to dávame súhlas, neschváľujeme mu účasť. To znamená, že súhlas s tým, že len na jeho pozemku cesta až tu, k tomu. Je to zrejme, kto je za, aby sme mohli súhlas. Všetky tie, čo sú nakreslené, to sú jeho? Toto sú jeho. Toto sú jeho. My sme mysleli, že či sa nám to nepodarí. Nesúhlasia. Oni chceli ako 1,5 pozemku až za to. Je to 8,5 metrový pozemok. No, my sme mysleli, že keď je taký úzky, že sa nedá... V podstate za to by zostalo ako slepa. Áno. No zatiaľ by tu z tej strany je napojenie, tu máme... Či už by sa robilo, ale... Hej. Zatiaľ by toto tu postavili prístup, on to tu nám už by nechal ako na tú cestu. Tam by ďalej pokračovala cesta. Tá slepa, ktorá by išla, to v rúm máme tak schválenú. Kto je za, aby sme mu udelili súhlas na spracovanie takejto zmeny? Kto je za? Na jeho pozemku. S tými podmienkami, ako sme povedali, hej? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Vznikajú nám nové ulice, a bolo by nám treba, aby sme v zastupiteľstve schválili komisiu na pomenovanie ulic. Pýtam sa, je niekto poslancov dobrovoľník, kto by chcel byť v tejto komisii? Čo odnáša také členstvo? No, zišli by sme, tá komisia by pripravila nové ulice, názov tej novej ulice, odôvodnila by, prečo ten názov taký, no a dala by to na spálenie do zastupiteľstva. A keby si zatečno ľudí do toho načo? No, čo? Ja som to niekedy ešte dávno chcel byť, tak som prešiel celú ulicu, anketové lístky, zajedli si napísal, že Alfred Cvarov. Ale tam neprejdeš, lebo tam domy sa ešte nestávajú. Dajme to školskej komisii, nech si pozve odborníkov, ak chce. To bol môj návrh taký, ale akože... Školská komisia sa vážiť. A úzko ma zaujím, niekde tam ako, môže... Do tejto... Počkaj, ale... Do kedy to treba? Keby sme ju schválili dneska, s doplnením, že pani Porena riaditeľka je členkou školskej komisie. Áno. Ako poviem po tej spisovnej slovenčine, že by to bolo v poriadku, bo to treba tiež ušetriť. Takže je tu návrh, aby to bola... A tá komisia vlastne určí potom podmienky toho. Hej, a na zastupu sa sa to schválilo. Ste za, kým si to nerozmyslí niekto? Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto?
Je niekto proti? Ďakujem. Majetkoprávne vysporiadanie ulice na Vysokej Hore, máme taký problém. Zistili sme, že máme štyroch neznámych vlastníkov. Máme štyroch neznámych vlastníkov. Je to smiešná diel číslo 7 o výmere 12 metrov štvorcových. Tak som išiel so žiadosťou na Slovenskom pozemkovom fonde. Na Slovenskom pozemkovom fonde som zistil, že to je nenormálny veľký problém pre Slovenský pozemkový fond. Odporúčali, aby sme to osvedčili. Tam sa bojím osvedčiť, lebo to je nová ulica. Tak potom navrhli, keď chcete to mať urobené podstatne skôr, tak to vyvlastnite. My sa proti tomu nepostavíme. Normálne prejde vyvlastnenie, tie koruny, ktoré by tam boli, sa uložia do depozitu a je to v poriadku. Tam je asi taký problém, že... To je tá pri benzínke? To je tá pri medzi... Pivo? Jaké pivo? Tak. Benzínko a pivo, to dáme. Znamená, že tu ide o jednu vec. Ona mi povedala tá pani. Keď chcete, musíte mať prv súhlas od nás k územnému rozhodnutiu na miestnu komunikáciu. Ja hovorím tak. Ja súhlas neviem získať, lebo ja keď chcem územné rozhodnutie, musí byť to moje. Podľa územného plánu, keď sa územný plán vzťahuje na iné veci, kde sme my povedali, že miestne komunikácie sú v záväznej časti, je to verejnoprospešná stavba, tak podľa mňa by nebolo treba ísť cez územné rozhodnutie. No, nevedeli sme, ako ona povedala, že keď to takto pošleme tú žiadosť, ona nám vráti, že treba súhlas na územné rozhodnutie. No hej, ale keď ja chcem, tak ja musím nejaký projekt dať na územné rozhodnutie, takisto. Lebo potom musíme povedať, no tak keby ste aj nemali to ako vy v vlastníctve, ale keď dáte na, keď bude to projekt, tak my sa vyjadríme k projektu ako budúcej miestnej komunikácie. A tak potom to pôjde do Bratislavy, to je možno, že podľa možno pol roka, možno viacej. Ja navrhujem, poďme do vyvlastnenia, je to, nie je tam veľká čiastka, ale jednoducho urobíme to tak, že nebude, nebudeme 3-4 roka, alebo koľko čaká zase s tým. Ste za? Kto je za? Dobre, ďakujem. Môžeš sa pozrieť na štáva. Na 5 dňov polo. Aha, nie, tak je staro do mňa. Všude polo. Keď nie, na to súbaj. Pane Slave, tá Vysoká Hora, aby sme išli do vyvlastňovacieho, väčšina súhlasí, ale dávam hlasovať, že kto je za, bo si chýba, vieš na... Takže, kto je za? Ďakujem, udržal sa niektorý nekoho. Poslednú vec, ktorú mám, bude rôzne. Bol som konečne už, bol, ako priznám sa, že to bola moja chyba, bol som dneska za pánom Najčakom? Suchanovským. Pozemok pri zdravotnom stredisku na to parkovanie, či by bol teda, či by budú ochotní. Bol som minulý týždeň, povedali, že sú ochotní, ale že koľko musia sa poradiť, no a že by som povedal, že koľko by sme my navrhovali, no tak ja som išiel, povedal som, že jedno máme na jom, keď obec podniká, na dvi podnikateľské a tri za ostatné bloky, keď sa podniká. Vyzerá to tak, že tam by to bolo asi okolo 700 metrov štvorcových, lebo oni by to dali celé až po tej stodole. No, ich návrh bol menej ako 300 eur mesačne nie. To znamená, že ročne je to nejakých 3600 eur za nájom tohto pozemku. Koľko to vychádza na škole? No, daj 700 eur. To je jedno, koľko. Je to 3600 eur. Tak ja daj sumu. Čas nechce, ako celé chce zadržať. No, oni to ako, lebo 5 eur odškodnosť centov na škôrach na rok. Potom, možno by bolo 650, bo ja som len pozeral, lebo oni majú oddelenú pekne parcelu, čisto, za 100 dolov, takže tam je 701 metrov štvorcový. No a keď by vravili, ja neviem, 5 metre alebo koľko, no tak nebolo by možno tam asi má 2,5 metra alebo koľko podľa toho, no a ešte 2,5, tak keď 5, je to vždycky, ako ani nejde o výmeru, proste za 100 by to dali 300 eur mesiac, minimálne. Vy ste mali nejaké stavebné úpravy v tom objekte, zrovna strediska spredu, zo zádu, či by sa tam nejako nedalo? Teraz sme tam zbúrali tú budu, ktorá tam bola.
čas by sa tam... Aspoň nejaké auto. Aspoň niečo. To sme už rozprávali. Prejdu minimálne 3 auta, by možno... Že by sa ten zlož akože zrušil, hej? Posunul by sa. Tam by vznikli... Neviem, no ja... Ono tak, že pokiaľ by sme do toho išli, máme 3600 na rok, treba nám investovať a my keď budeme investovať do NASIPO a do týchto vecí, tak minimálne 5 až 10 rokov, hej. A to máme 30 až 40 tisíc plus investícia, čiže to je dosť. To môžeme rovno kúpiť. Keby ho chcel predať radšej, že už je tak. Čiže tu treba... Radšej to upraviť toho vzadu pozemku tak, tak. Doktorom navrhnúť, nech oni s ním jednajú, aby mali na svoje auta. Občania budú na obecnom, no teda na ceste, do ktorej si kúpia súkromnú. No by dosť urobilo, keby tí ľudia, ale tam dozadu treba ísť, no. Že keby tam vošli teraz tú zbudu sme zvarili, takže tam keď sa... Znáči, keď sa dali presne tam, hej, aby parkovali oni vzadu. Keď sa tam upraví... Pri miesta. Nechcú vidieť auto. Teraz majú. Máme tam kameru už teraz. Jednoducho, ja sa opýtam takto, že tých 300 je pre nás veľa. Ste za to, aby sme im dali minimálne tých 300, alebo nie ste? Kto je za, aby sme im dali tých 300? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ja som vyčerpal všetko, ďakujem veľmi pekne. V poslednom období naši mladí nacvičili také celkom pekné divadelné predstavenie od blahoslavenej sestre z DMG. Ja som síce na tom predstavení nebol, ale tak z počutia, alebo aj z tých informácií, čo mám, idú rád nás reprezentovať do Bratislavy. Sú pozvaní na spisku kapitulu do Poprady, do Valašskej Dubovej. Mal by som taký návek, či by ste im ako zastupiteľstvo neprispeli nejakou sumou, dokonca by som mohol navrhnúť nejakých 300 eur, a tým pádom by sme im pomohli pri nejakých zobrazení. Idú reprezentovať teda nás, našu obec. Treba ho ešte pred rozpočtovým zatením už. Nikdy nie je neskôr. Ide o to, že či je... Nemá to nič spoločné s divadelným súborom. Sú to úplne iné deti, takže... Už siahnu v tom, že idú, či má tú spisku kapitulu, či do tej Bratislavy, tak asi je to úspešné. Či by sme boli za. Tam sa jedná hlavne o to, že by mali na autobus zapletený autobus, čo ich tam odvezia do vezia. Aby som len doplnil, tam vlastne to vystúpenie, keď bolo v kostole, tak tam bolo aj, že počítali s tým, že sa vyzbiera a budú mať dosť, že nechceli, ne? Ale bohužiaľ prišlo málo ľudí a málo sa nazbieral, čiže fakt teraz nemajú základ, nemajú na tú dopravu. A len doplním, či nie, môžem tam prehnať veci, ale veľmi pekné divadelné predstavenie a by nám ho trebalo vlastne a keby si, že odsúhlasíme to, že im dáme peniaze, zároveň by nám to trebalo aj na kamerovať a tým pádom by sme mali aj na reprezentáciu. A čo sa týka peniazy, ale ich treba zastrešiť, lebo my asi fyzickou osobe ich treba zastrešiť pod niekoho. Jedine by sa, poviem tak, že v repre 300 eur ešte navyše neviem. Keby sme urobili tak, že keby sme to repre ako zvýšili o tých 300 kultúry alebo ako moje repre, s tým, že ja neviem, by dali nám cestovné lístky alebo by nám dali strávne, keby išli, alebo náklady na cestovné je ako najjednoduchšie. Tak by sme to vedeli, keby nikto nie sú si zastrešili. Tej výšky. Áno. Ako je, ohlasy sú veľmi pekné. Skutočne. Treba povedať, že oni, tam je to dobrovoľné, takže tam nepočítam, že pomohlo by im to skutočne. Rozumiem tomu tak, že vedeli by sme zaplatiť autobus? Autobus, alebo ja neviem, keby tam cesta išla, ale tak ako, že nie že organizácia, ale cez kapitulu, cez to nemám čo spadovať, nie? No nemám toho povedať pre peniaze. Ako, ja mám, vieš, celú tisícku, to len vieš, no, je už prišlete roka, ako tam toľko nie. S nimi to bolo nič, ja si myslím, že máš celý tisíc. Hospodárenie je trošičku neskoro jednané. No. A tam na kultúre už nemáme, no, ešte jaké? Neviem, jak tam z toho júbila.